Neobjektívne spravodajstvo, neobjektívna publicistika, absencia dokumentárnych a vzdelávacích programov či pôvodnej tvorby. Na druhej strane ohrozenie verejnoprávnosti a nezávislosti RTVS. Medzi tým demonštrácie, pripomienky, iniciatívy, kritika RTVS a jej zamestnancov. Prvá verzia zákona hovorila o zrušení súčasnej a vytvorení novej verejnoprávnej inštitúcie. Mala zmeniť manažment a zaviesť výraznejšiu kontrolu nad obsahom média verejnej služby, aj politickú kontrolu. Tento prístup vyvolal značný ohlas laickej, ale aj odbornej verejnosti a takisto aj zamestnancov rozhlasu a televízie Slovenska. Dnes sme sa stretli, aby sme hovorili o rizikách tohto zákona, ktorý podľa rezortu kultúry už prechádza úpravami, ale najmä o tom, čo je verejnoprávnosť? Prečo je dôležitá? Čo je objektivita, ako ju zabezpečiť a akú úlohu hrá financovanie média verejnej služby, ktoré má slúžiť občanom? Teší nás, že sa o týchto všetkých témach môžeme porozprávať s generálnym riaditeľom Európskej vysielacej únie. Vítame pána Noela Kerena. Dobrý deň. Je medzi nami aj generálna riaditeľka rozhlasu a televízie Litva a zároveň členka výkonného výboru Európskej vysielacej únie pani Monika Garbačiauskaitė Budrien. Dobrý deň. Taktiež vítame generálneho riaditeľa RTVS pána Ľuboša Machaja. Dobrý deň, vítajte na vlastnej pôde. A pozvanie prijal z Českej televízie aj riaditeľ spravodajstva a publicistiky, pán Petr Mrzena. Dobrý deň. Taktiež je tu s nami odborník na média a právo Tomáš Kamenec. Dobrý deň. Dobrý deň. A dokumentarista, režisér, producent, pedagog Vysokej školy muzických umení, pán Peter Kerekeš. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Kolečko uzatvára pán Peter Kraučák, vedúci katedry žurnalistiky Katolíckej univerzity v Ružomberku. Vítajte. Dobrý deň, krajne. Radi by sme privítali aj vás, publikum, zástupcov organizácií, jednotlivcov z oblasti audiovízie, rozhlasovej tvorby, kultúry, akademickej sféry, študentov, samozrejme zástupcov rozhlasu a televízie Slovenska. Budete sa môcť zapojiť formou otázok a prostredníctvom aplikácie Slido do našej diskusie. Vítame poslucháčov a divákov rozhlasu a televízie Slovenska, ktorí nás naživo sledujú online alebo potom zo záznamu v rozhlasovom a televíznom vysielaní. Želáme dobrý deň, si u vás budú sprevádzať Karolina Lacová a Ľubomír Bajaník. Ďakujem. Do diskusie sme pozývali aj zástupcov Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, reprezentantov parlamentného výboru pre kultúru a média, tiež zástupcov Rady RTVS. Pozvanie však buď odmietli, alebo nemohli prísť. Treba povedať aj to, že nový zákon Ministerstvo kultúry predložilo na pripomienky v čase, keď Európsky parlament schvaľoval akt o slobode médií. Ide o nariadenie, ktoré musia rešpektovať všetky členské krajiny Európskej únie. Vývoj na Slovensku sleduje aj Európska vysielacia únia. A prečo bolo vôbec dôležité prijať akt o slobode médií na celoeurópskej úrovni? Odpovedá eurokomisárka Viera Jourová, ktorá má v portfóliu práve posilňovanie slobody tlače, nezávislosti médií a takisto posilňovanie právneho štátu. Dámy a pánové, chtěla bych vám nejdříve poděkovat za pozvání zúčastnit se takto důležité debaty o stavu veřejnoprávních médií. Veřejnoprávní média hrají v naší společnosti a demokracii klíčovou roli. To znamená, že jejich role je informovat občany, ověřovat fakta, zkrátka dělat žurnalistiku nejvyšších profesionálních standardů, ale také spojovat společnost prostřednictvím kultury, vzdělávání a zábavy. Nezávislost veřejnoprávních médií je pro plnění jejich role naprosto zásadní. Nemohou se stát ampliónem jedné politické strany, protože ze svojí podstaty musí sloužit celé společnosti, tedy i poskytovat prostor názorové pluralitě. Evropská unie se nedávno dohodla na zákoně o svobodě médií, ve kterém jsou zvláštní ustanovení o veřejnoprávních médiích. Členské státy podle tohoto zákona musí zajistit, že vedení veřejnoprávních médií bude jmenováno na základě transparentních
otevřených a nediskriminačních postupů a může být odvoláno pouze za velmi specifických zákonem daných okolností. Financování veřejnoprávních médií by také podle tohoto zákona mělo být přiměřené a předvídatelné, dostatečné, aby mohla nezávisle plnit svá poslání. Evropský akt o svobodě sdělovacích prostředků byl oficiálně přijat a brzy vstoupí v platnost. Z tohoto důvodu očekávám, že všechny členské státy zajistí jeho naplňování a budou jednat v souladu s tímto evropským právem. Nezávislá média a novináři napříč Evropskou unií musí být chráněni a potřebují, aby mohli svou práci vykonávat beze strachu. Novináři, jak se někdy říká, jsou hlídací psy každé demokracie. A jen se silnými nezávislými médii mohou naše demokracie vzkvétat. Přeji vám příjemnou a plodnou diskuzi. Pán Keren, IBU združuje médiá verejnej služby v Európe a čiastočne aj mimo Európy. Ako sa pozeráte na to aktuálne dianie na Slovensku? Ďakujeme veľmi pekne. Som veľmi rád, že sme dnes tu, tento dôležitý deň. Myslím si, že máme veľké obavy z toho, čo sa momentálne deje na Slovensku. A je nesmierne dôležité povedať to naozaj všetkým. Toto nie je o nejakej skupine manažérov. Toto nie je iba o tom, že sa mení niekde management alebo jedna organizácia. Je to o tom, čo ľudia sa budú dozvedať z verejnoprávnych médií. Je to o nezávislosti a o kvalite informácií. Toto je o demokracii na Slovensku, ktorá je jedným zo základných kameňov demokracie, ktorým sú verejnoprávne médiá. Toto je nielen o vašom vnímaní v zahraničí, ale je to aj o tom, že ste naozaj nastavení na kolízny kurz s Európskou komisiou. Nie sme tu preto, lebo máme hovoriť, čo máte robiť, ale myslíme si, že toto je zákon, z ktorého treba mať obavy. Pán Keren, ak sa pozrieme na to stanovisko ministerstva kultúry, generálny tajomník služobného úradu Lukáš Machala hovorí, že celý návrh, tak ako je, je v súlade s Európskym aktom o slobode médií. Ako to vnímate? Perceive this claim. I am not here to get into some nie som tu na to, aby som sa konfrontoval s vládou. What we're here to say to the government first off and then I'll answer the question is čo chceme povedať, že žiadame, aby vláda sa zatiaľ zdržala svojho konania. Ale nehovoríme slovenskej vlády, čo má robiť. Nenavštevujeme krajiny, aby sme im hovorili toto. Čo im hovoríme je, prosím, počkajte ešte chvíľu, aby ste videli, že váš zákon bude v súlade s európskou legislatívou, aby sa nezasahovalo do editorskej nezávislosti, do nezávislého manažmentu a riadenia RTVS a nezasahovalo sa do nezávislého financovania RTVS. A myslím si, že z tohto treba mať obavy. Toto je ale silný hlas. Prečo práve IBU má takýto silný hlas práve pre Slovensko? Odkiaľ vychádza? A prečo by ho práve Slovensko a slovenská vláda mala počúvať? Myslím si, že nezávislosť verejnoprávnych médií je kritická. To, čo vidíme, že sa dnes deje, je to, že sociálne médiá, a ja nie som z tých, ktorí atakujú sociálne médiá, pretože hrajú aj pozitívnu úlohu, ale aj negatívnu úlohu. Vidíme to tak v Amerike, ako aj v Európe. Vidíme, že množstvo žurnalistov sa si vyberajú strany. Ale v súčasnosti je preto nezávislá žurnalistika nesmierne dôležitá, tak pre Ameriku, ako aj pre Európe. A v Amerike v podstate verejnoprávne médiá prakticky neexistujú. A to je niečo, čo máme v Európe a je to veľmi dôležité. A nikdy
sa nesmieme dostať do fázy, že by sme si povedali, že verejnoprávne médiá sú dokonalé. Ale myslíme si v EBU, že tieto médiá treba ochraňovať. Áno, verejná služba v Spojených štátoch amerických je, síce existuje, ale je publikovaná trochu inak. Pani Budriene, vy ste od roku 2018 generálnou riaditeľkou rozhlasu a televízie Litva, aj ste súčasťou EBU. Aký je vzťah medzi vládou a vašim médiom? Považujete sa za dostatočne nezávislú inštitúciu? Áno, naša inštitúcia je nezávislou inštitúciou, ale takisto sme sa ale museli zasadiť za túto nezávislosť. Tá nezávislosť nám nebola len tak daná. V roku 2018 sme boli veľmi v podobnej situácii, ako i čelíte tu na Slovensku. A nebola to situácia takého druhu, ako teraz máte na Slovensku, ale tiež bola pomerne závažná. Bola to snaha o kontrolovanie finančných tokov, ktorá mala viesť k tomu, aby mali politické delegácie väčšie slovo pri financovaní verejnoprávnych médií. Začali sme preto viac hovoriť litovskej spoločnosti o dôležitosti nezávislosti médií. A na druhej strane, tak ako povedal Noel, nestrannosť a objektivita je nesmierne dôležitá pre verejnoprávne médiá. Ľudia musia týmto médiám veriť. A na druhej strane musíme pracovať aj na etických štandardoch, kde sme implementovali mnohé zmeny. Dnes máme etický kódex novinárov, ktorý sa vzťahuje aj na dozorné orgány. Zmenili sme napríklad vzdelávanie novinárov podľa medzinárodných štandardov. Áno, snažíme sa byť čo najobjektívnejší, čo najviac nestranný. A snažíme sa vymedziť sa voči politikom, ktorí neustále budú tvrdiť, že verejnoprávne médiá sú zaujaté. Avšak naozaj, keď sa usilujete o nezávislosti a vzdelávate ľudí, v konečnom dôsledku to bude fungovať. Pán Kranec, ja sa ešte vrátim k ministerstvu kultúry a k tomu, čo hovorí Lukáš Machala, generálny tajomník služobného úradu, že vlastne ten európsky akt vítajú, lebo si ako keby konečne zadefinujeme, čo sú slobodné médiá a ako sa majú na Slovensku chrániť, pretože ten ich návrh, ten pôvodný návrh, toto podľa neho má povedať. Ako sa pozeráte na tento argument a máme takúto potrebu na Slovensku? No, ja by som asi nechcel komentovať politické vyjadrenia kohokoľvek. Tak možno v tej všeobecnej rovine, že či potrebujeme toto zadefinovať? Vo všeobecnej rovine sa určite dá povedať, že mali by sme prijať takú legislatívu, ktorá by možno ešte viac ako doteraz chránila nezávislosť médií, ktorá by umožnila naozaj novinárom pracovať bez strachu, aby umožnila novinárom plniť naozaj svoju vitálnu funkciu vo vzťahu k demokratickej spoločnosti a aby bola podporená najmä kvalitatívna žurnalistika v Slovenskej republike. Pretože nejde len o sprostredkovanie akýchkoľvek informácií, ide o pravdivých, o sprostredkovanie pravdivých a objektívnych informácií, ktoré môžu sprostredkovať len médiá, ktoré majú podmienky na svoje fungovanie, ktoré sa neboja sankcií, na ktoré politici neútočia, či už formálne alebo neformálne. A vlastne k tomuto by táto spoločnosť mala smerovať a aj akt o slobode médií v zásade vo svojich recitáloch, v tej preambule, toto všetko spomína. Ono nejde len o formálny súlad textu, ide o jeho aplikáciu a implementáciu do právnych predpisov. To znamená, to, čo formálne sa môže javiť ako nerozporné, ani by som nepovedal, že súladné, v zásade pri aplikácii toho právneho predpisu sa môže stať absolútne nesúladným a môže ísť proti zmyslu a podstate tej normy, ktorú vlastne prijal Európsky parlament v marci tohto roka.
hovoríme o slobode, a nie iba novinárov, ale vôbec redakčnej, tvorivej slobode, pretože tu máme iné redakcie, máme tu dramaturgov. Pán Machaj, možno otázka tá prvá, aký je aktuálny stav, aký je status quo pri prerokovaní? Už zdá sa, že aj nového znenia zákona, pretože ministerstvo kultúry hovorí, že prichádza so zmenami, prichádza s úpravami tohto zákona. Aké máte vy informácie? Áno, ja by som začal tak trošku odľahčene. Som rád, že tu je Peter Kerekeš, významný dokumentarista, ktorý urobil úžasný dokument, ako sa varili dejiny. Iste ste ho videli a uznáte, že a bolo to aj za prispätia RTVS a teraz sledujeme, možno urobiť dokument, ako sa varí verejnoprávnosť, lebo to trošku s tým súvisí. Ja mám pocit, že naozaj teraz nevieme úplne presne, aké prísady sa do tej verejnoprávnosti dostanú, aby to nebolo príliš nejaké kyslé a slané. Dúfam, že z toho bude nejaké také jedlo, ktoré sa bude dať jesť, keď o tom v súčasnosti trošku pochybujem. Ale aký je súčasný stav, v podstate neviem, tak poviem pravdu, lebo... A ty, pretože aj RTVS dávala pripomienky, ako reagovalo? Áno, my sme dávali pripomienky. Časť z nich bola akceptovaná, časť z nich bola akceptovaná čiastočne, ale tie základné pripomienky, ktoré sme dávali k zákonu, a to je to, že považujeme za zbytočné, aby sa inštitúcia rušila, vznikla nová inštitúcia. Podľa nás všetky tie zmeny, ktoré navrhoval ten človek, teda tí ľudia, ktorí pripravovali zákon, by sa dali realizovať cez novelu zákona. Vieme toľko, že bolo 350 pripomienok, my sme dávali 55. Uvidíme, aké bude definitívne znenie tohto zákona, ale v súčasnosti malo by to prejsť cez legislatívnu radu vlády, ktorá mala včera zasadať, nezasadala. Uvidíme, ako to bude. Malo by to ísť na vládu, mala byť vláda dnes, dnes je koaličná rada. Vláda zajtra rokuje s vládou Ukrajiny, pochybujem, že tam bude teda aj RTVS. Uvidíme. Budúci týždeň začína parlament, ak by sa to malo stihnúť, tak do útorka by sa to malo dostať do parlamentu v skrátenom legislatívnom konaní a to tiež je také, by som povedal, nie je príliš optimistické, lebo tá súčasná situácia RTVS nie je tak vážna, aby sa pristupovalo k takýmto zásadným krokom, ako je skrátené legislatívne konanie. Mnohí hovorili z koalície, že nebudú súhlasiť so skráteným obdobím, že by malo byť štandardné, ale to považujem momentálne už za prekonaný názor. Pán Machaj, vieme v tejto situácii ale povedať, vieme sa odraziť od toho, ktoré z tých pripomienok RTVS možno ministerstvo nejakým spôsobom reflektovalo? To sú len hypotézy. Vieme o tom, že sa teraz snaží ten zákon dostať bližšie k aktu o nezávislosti médií, lebo keď sa to ten zákon predkladal, tak podľa môjho názoru tam boli mnohé veci, ktoré boli v príkrom rozpore s týmto aktom. Napríklad viem o tom, že by mala vypadnúť tá programová rada. Viem o tom, že tam bolo 5 dôvodov na odvolanie generálneho riaditeľa radou RTVS, ktorá by mala byť novo kreovaná. Z parlamentu by sa mala voľba presunúť na radu RTVS. A ten posledný dôvod bol taký paradoxný, že bez udania dôvodu, čo také akože veľmi nezvyčajné, a toto by tiež odtiaľ malo vypadnúť. Uvidíme, aké bude definitívne znenie toho zákona. Ale ja môžem poradiť len toľko, že naozaj 95% textu je starý zákon, len 5% textu je nových a uvidíme, čo tam sa zmení. Akt o slobode médií práve hovorí o nezávislej tvorbe, hovorí aj o tom, že ako by mali byť kreované rady, manažmenty, kontrolné orgány. Pán Kerekeš, vy patríte k oceňovaným dokumentaristom, producentom, ste v akademickej sfére, teda vyučujete na vysokej škole a pod hromadnú pripomienku sa podpísalo množstvo ľudí z kultúrnej obce a nielen tvorivých pracovníkov, boli to ľudia aj obslužní, technici, produkčné zložky a tak ďalej. Naozaj veľmi slušná časť kreatívnej sféry. Aké boli vaše najzásadnejšie pripomienky? Tak zásadná pripomienka je samozrejme to, že stojíme pri tom, aby Slovenská televízia ostala nezávislou a slobodnou inštitúciou, ktorá nebude ovplyvňovaná politikmi, respektíve bude ovplyvňovaná politikmi minimálne, lebo aj teraz máme voľbu riaditeľa, ktorá prechádza parlamentom. A okrem toho, ale ja by som chcel hovoriť aj o veciach, že aby bola zachovaná nezávislosť a sloboda pôvodnej tvorby.
pretože tá tvorba nemôže byť nejakým spôsobom politicky riadená. To znamená, že v prípade, že by bola vytvorená politikmi programová rada, tak vlastne tá by nejakým spôsobom politicky určovala to, akým spôsobom by sa tie filmy mali uberať a vyrábať. To je nepredstaviteľné nielen kvôli tomu, že súčasná vláda by mala nejakú politickú radu, ale tým pádom, že by sa tá vláda vymenila, tak zrazu proste sa tá rada a to smerovanie nejakým spôsobom zmení. Je to nepredstaviteľné a špeciálne je to nepredstaviteľné pri našich projektoch. To znamená, že by vám radila nejakým spôsobom koho obsadiť, povedzme, do dokumentu? Alebo neviem si predstaviť, pretože samozrejme to nebolo predložené, aj nebolo definované, že akým spôsobom by tá rada mala fungovať. Ale už vôbec existencia politicky nominovanej rady programovej je v podstate nonsens. A špeciálne v podmienkach, keď naše filmy vždy presahujú jedno volebné obdobie. Takže nie je možné, aby vlastne my sme mohli v kľude vyrábať a pripravovať naše náročné projekty. Pán Krekeš, ak ste začali hovoriť o tej nezávislosti v tom úvode, kto toto vlastne v tom konečnom dôsledku povie? Ako vieme posúdiť tú nezávislosť? Samozrejme, máme tu odbornú verejnosť a tú nezávislosť by mali v prvom rade posudzovať odborníci, čiže nie politicky nominovaní ľudia. V rámci umeleckých filmov, v rámci pôvodnej tvorby je veľmi dôležité, aby tá televízia mala čo najväčšiu slobodu a aby mala slobodu ísť aj do veľmi odvážnych tém. A tým pádom v situácii, keď riaditeľ môže byť kedykoľvek odvolaný politicky, to znamená, že ak sa politickým nominantom nepáči nejaká téma, môžu odvolať riaditeľa, ten bude dávať tlaky na dramaturgov a tí budú dávať tlaky na tvorcov. To znamená, že odvážne filmy, ktorých je koproducentom Slovenská televízia, napríklad projekt Cíti, ktorý koprodukovali s Českou televíziou, ktorý odhaluje internetových pedofilov, je tak na hrane a mohlo by to byť otázkou, že či to je objektívne alebo či to je neobjektívne. Tým pádom by bol pod tlakom a aby sa tomu tlaku vyhol, tak radšej by bolo do podobného projektu. To už je taký extrémny príklad toto, ktorý ste použili. Len technicky môžem vás poprosiť, aby ste si trolinku dali vyššie mikrofón, pretože to spôsobuje zvukové problémy. Ako sme my v úvode spomínali, pozvali sme aj predkladateľov zákona, zástupcov Ministerstva kultúry. Poslali nám nasledujúce stanovisko. Ministerstvo kultúry intenzívne pracuje s podnetmi, ktoré sme dostali v rozporovom konaní, aj s podnetmi získanými pri iných odborných diskusiách. Odborníci ministerstva v súčasnosti spracúvajú všetky podnety, zároveň robia úpravy v návrhu zákona tak, aby bol v súlade s Európskym aktom o slobode médií. Vzhľadom na tieto skutočnosti považujeme verejnú diskusiu v tomto čase za predčasnú. Nevidíme zmysel v organizovaní diskusie o hypotézach, keďže ani Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, ani žiadna zo zúčastnených strán diskusie nemá v rukách finálny návrh zákona. Účasť do diskusie z uvedených dôvodov nepríjma ani pani ministerka, ani iný zamestnanec ministerstva. Dôvodom je aj to, že si nemyslíme, že RTVS by mala diktovať, v akom čase a s ktorými odborníkmi má Ministerstvo kultúry diskutovať. Kompetencia rozhodnúť, v akom čase, priestore, obsadení sa budú viesť odborné diskusie o vznikajúcom zákone, prislúcha Ministerstvu kultúry. Pozývali sme aj členov parlamentného výboru pre kultúru a médiá za koalíciu pána Romana Michalka z SNS, pani podpredsedničku Ľubicu Lašákovú z Hlasu aj Dušana Jarebka zo Smeru. Pán Karan, ako sa pozeráte na to stanovisko? Viem teda, že ste nechceli hodnotiť tú politickú situáciu u nás, ale na to stanovisko ministerstva z tej pozície šéfa IBU aj ako bývalý generálny riaditeľ Írskej verejnoprávnej televízie alebo inštitúcie, tak? I think I see this as a very dramatic proposal. Podľa mňa je to mimoriadne dramatický návrh legislatívy. Je to naozaj nezvyčajné, že prebieha takáto veľká zmena v jednom legislatívnom texte. Nie je to zvyčajné v Európe. Je nezvyčajné vidieť zníženie financovania v rámci RTVS o 30%, kde verejné financovanie sa dostáva pod úroveň v okolitých krajinách alebo zvyšku Európy. Keď sa na to pozriem z toho írskeho pohľadu, tak ja by som si nevedel predstaviť takúto
legislatívu, ktorá by bola prijatá v Írsku. Nehovorím, že Írsko je dokonalé, ale hovorím to preto, lebo toto je naozaj dramatická a zásadná zmena. A vypočuli sme si rôzne pripomienky, a pokiaľ ide napríklad o programovú radu, politické nominácie v týchto radách. Takže ja si to naozaj neviem predstaviť. Podľa mňa je dôležité, aby si ľudia na Slovensku uvedomili, že toto je naozaj zásadná a dramatická legislatíva, ktorá sa navrhuje. Som veľmi rád, že počujem, že vláda ju reviduje a naozaj ich v tom chcem podporiť, aby teda využili túto príležitosť, nie je neskoro, aby sa vyhli všetkým týmto negatívam, o ktorých sme hovorili. Ja som skôr mierila tam, že či je v poriadku, že RTVS na svojej pôde diskutuje, otvára tieto témy, pretože to stanovisko rezortu teda hovorí o tom, že RTVS by nemala diktovať, v akom čase s ktorými odborníkmi má ministerstvo kultúry diskutovať. Nemyslím si, že takéto fóra alebo organizovanie takýchto fór znamená diktovanie tej diskusie. Toto je naozaj dôležitá legislatíva aj pre verejnosť, takže nerozumiem tomuto stanovisku. Nie som tu na to, aby som viedol nejakú konfrontáciu medzi nami a vládou. Diskusia je dôležitou súčasťou demokracie. Je potrebné si vypočuť rôzne pohľady. Takže podľa mňa je to naozaj zásadné a najmä pri takejto dôležitej legislatíve. Ja len pripomeniem, že o RTVS, o mediálnych zákonoch, o mediálnej politike a tak ďalej sa diskutuje na rôznych fórach a platformách, či už na akademickej sfére, boli tu diskusie napríklad k výročiu RTVS aj za účasti ministerstva kultúry, za účasti zamestnancov rozhlasov a televízie, manažmentu RTVS, takže takýchto fór je na Slovensku viac. Nie sme prví, ani poslední, ani jediní. Pán Mrzena, diskutuje sa o postavenie budúcnosti Českej televízie v Česku a na akých platformách, možno akým spôsobom? Vy ako dlhoročný novinár a teraz šéf spravodajstva a publicistiky, zúčastňujete sa na nejakých? Tak především se diskutuje v současné době o tom, co se děje na Slovensku a to je důvod, proč jsem přijel. Přijel jsem sem především proto, abych vyjádřil jakousi sounáležitost s tím děním, které tady je a které my v České republice, myslím ne novináři, ale i veřejnost, samozřejmě sledujeme. Souvisí to samozřejmě se situací nejen na Slovensku nebo v Česku. Myslíme si, že jsme součástí Evropy, a sledujeme samozřejmě vývoj na mediálním poli nejen v těchto dvou zemích, ale i v zemích, které nás obklopují. Myslíme si, že tyto věci souvisejí a proto i vítáme, že Evropská unie, a ocenil jsem velmi ten vstup od paní komisařky Jourové, se touto situací také zabývá. Já tady nejsem určitě proto, abych posuzoval jednotlivosti, neznám ani okolnosti vzniku toho nového zákona, a neznám samozřejmě ani detailně způsob vysílání Slovenské televize a rozhlasu. Co ale vím je, že Česká televize v tom zárodku nebo v tom návrhu toho zákona spatřovala určité znepokojení, to je i slovo, které použil v oficiálním stanovisku náš generální ředitel Jan Souček, když se Česká televize vyjadřovala k tomu návrhu, který na Slovensku je. No a samozřejmě my jako novináři se ptáme, jestli poté, co se bude pravděpodobně ten návrh zákona aplikovat anebo zákon měnit, tak jestli budou zachovány svobody takové, aby novináři ve Slovenské televize mohli svobodně dál pokračovat ve své práci. Je to důležité nejen pro Slovensko a pro slovenské občany, ale samozřejmě i pro nás, kteří jsme součástí toho evropského prostoru. Pán Kamenec, ak hovoríme o tej mediálnej legislatíve z pohľadu právnika, akým spôsobom môže samotná verejnosť vstupovať do tej tvorby, keď sa teda rozprávame o zákone o médiu verejnej služby? A môže vôbec? Vláda Slovenskej republiky sa prihlásila k tzv. Otvorenému vládnutiu. Bolo to už veľa rokov dozadu. A otvorené vládnutie spočíva aj v tom, že zapájam verejnosť do prípravy legislatívy, do prípravy politík, do prípravy rozhodujúcich aktov, ktoré budú na dlhšiu dobu, alebo ktoré by mali na dlhšiu dobu regulovať fungovanie spoločnosti. Ja si myslím, že úprava, právna úprava, ktorá má ukotviť fungovanie verejnoprávnych médií, je určite podstatnou témou. A verejnosť by, či už odborná alebo laická, by
primeraným spôsobom mala byť zapojená do tejto diskusie. Toto nie je nejaká téma, ktorú by sa mali zaoberať len úzko vymedzené skupiny odborníkov, ktorí musia nejaké extrémne zložité technické veci skúmať. Ide o to, ako si aj laická alebo odborná verejnosť predstavuje fungovanie verejnoprávnych médií, platenie verejnoprávnych médií, čo by tie verejnoprávne médiá mali alebo nemali spĺňať a ako by mali byť riadené. Preto som presvedčený, že akákoľvek diskusia v demokratickej spoločnosti na akomkoľvek fóre nie je škodlivá, môže len prispieť a vylepšiť to, čo v končnom dôsledku má byť legislatívou prijatou parlamentom. A ja by som sa asi verejnej diskusii nebránil a nevidím v nej nič, čo by mohlo uškodiť tomu konečnému výsledku. Rýchla reakcia, pán Machaj, pani Budriene, aby sme mohli potom prejsť aj na pána Kravčáka, nech sa páči. Áno, ja len jednu poznámku, ak ste si všimli, je tam povedané v tom stanovisku ministerstva, ktoré ma teda veľmi nemilo prekvapilo, musím sa priznať, ale jedna vec ma tam teda zaujala, že vlastne nebudú sa vyjadrovať v situácii, keď sú tam ešte len akési hypotézy. Ak teda ministerstvo kultúry dáva na vládu návrh, ktorý je plný hypotéz, tak to je absurdné, si ja myslím. A práve naopak, ja som vyzýval aj pri našom stretnutí, ktoré sme mali, my sme už dvakrát vysielali takúto reláciu ako ďalej RTVS, aby sa o tom diskutovalo, aby sme zabránili nejakým zbytočným konfliktom, ktoré môžu nastať potom, ako hovorí pán Kamenec, že vlastne verejná služba, verejnoprávne médiá znamenajú dohodu verejnosti. To nie je len dohoda politických elít, to nie je len dohoda koalície, ale mala by to byť naozaj verejná diskusia. A ak sa ministerstvo takéto diskusii takýmto spôsobom bráni, tak je to pre mňa absurdné a je to do istej miery pohrdanie verejnoprávnym priestorom a vôbec verejnoprávnymi médiami. Ministerstvo kultúry komunikuje, že diskutuje s odborníkmi o týchto otázkach. To je reakcia dlhodobá. Pani Budriene, vaša reakcia na prediskutované otázky teraz? Áno, ja som sa chcela vyjadriť, že spoločnosť by sa mala postaviť za nezávislé médiá, keďže je to v samom záujme samotnej spoločnosti. Niekedy je dostatočné jednoducho nič nerobiť. A potom sa raz zobudíte a uvidíte, že verejnoprávne médiá sú len hlasnou trubou politikov. Pozrime sa na to, ako je to v niektorých okolitých krajinách. Videli sme, čo sa deje v Maďarsku, čo sa dialo v Poľsku, kde jedna strana absolútne vytvorila svoje vlastné programy a po rokoch sa snažili zmeniť tieto procesy, takisto nie veľmi elegantným spôsobom. Takže verejnoprávne médiá alebo médiá verejnej služby musia slúžiť spoločnosti. Toto je naozaj dôležité. Našej televízii každý rok vykazujeme parlamentu svoju činnosť a vždy hovoríme o spoločnosti, o tom, akú hodnotu prinášame v oblasti demokracie, kultúry, vzdelávania a tak ďalej. Zároveň, čo chcem zdôrazniť, je, že je mimoriadne dôležité, najmä v malých krajinách a takisto v mladých demokraciách, kde ľudia nemajú veľký výber médií. Súkromné médiá takisto čelia tlaku veľkých platformiem, je pre nich náročné zarábať finančné prostriedky. Ale čo chcem povedať je, že súkromné médiá sa takisto musia postaviť za verejnoprávne médiá, pretože je to naozaj v spoločnom záujme demokracie a celej spoločnosti. A to, čo sme videli v Poľsku a v Maďarsku, tak práve najprv idú po verejnoprávnych médiách a potom hneď po súkromných médiách. Takže nakoniec tým trpí demokracia a spoločnosť nemá prístup ku kvalitným a nestranným informáciám. Pán Kravčák, rozprávame sa o tej službe verejnosti. Uvedomuje si ju ten divák a samozrejme poslucháč, nezabúdame na Slovenský rozhlas. Vy učite na katedre žurnalistiky na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Zaoberáte sa audiovizuálnou tvorbou aj históriou médií. Ako odborná verejnosť vôbec definuje ten pojem verejnoprávnosť? Ďakujem pekne za slovo. No,
začnem asi tak, poviem to takto. Počul som už aj v tejto debate ohľadom RTVS, ktorá sa rozbehla za posledný mesiac, o tom napríklad, že nemáme na Slovensku definovanú verejnoprávnosť, že nikde to nie je a potrebujeme o tom rozpútať diskusiu. Ale tieto isté slova predsa počúvame 20-30 rokov a ja si myslím, že my tú verejnoprávnosť, alebo to je ten problém, že my hľadáme niečo exaktne v zákone, že čo je tam napísané, a my nehľadáme ducha toho zákona. A chcem tým povedať, že my tú verejnoprávnosť máme podľa mňa veľmi pekne zadefinovanú, či už v zákone o RTVS, alebo v tom duchu jednotlivých tých zákonov, ktoré verejnoprávnosť spomínajú. A ide o v podstate niečo v mene verejnosti, v práve verejnosti. Vykonávam to v mene tej verejnosti, v jej záujme, vo verejnom záujme. A tu si dovolím povedať jednu poznámku, že tým najdôležitejším verejnoprávnym a v službe verejnosti vykonávajúcim človekom, kto robí službu v mene verejnosti, sú v prvom rade politici. Oni sú tu, ktorí sú v mene verejnosti. Oni sú tí, ktorí majú stať v čele, lebo zastupujú verejnosť, celú verejnosť, nie len tú, ktorá ich volila, ale celú verejnosť. A takisto občania si musia uvedomiť, že ich zastupujú všetci tí politici, nie len tí, ktorých volili oni a možno v tom čase neúspeli. Takže toto na úvod možno môjho vystúpenia. No a ja si myslím, alebo teda snažíme sa to aj študentom vštepovať, že jednoducho verejnoprávne médium je tu, je také, ktoré garantuje nezávislosť, garantuje informačnú, kultúrnu, spoločenskú naplnenosť informácií a teda týmto saturuje tie potreby verejnosti. Možno si niekto povie teraz, že veď ja mám ten svoj portál, online portál, kde beriem informácie, ja mám ten svoj facebookový profil, ktorý ma naplňa informáciami, alebo nejaký iný, ale tento portál, alebo tento facebookový profil tu nebude večne a tento portál nedá ľuďom to penzum informácií, ktoré on potrebuje pre svoj prirodzený rozvoj. Ak človek prirodzene sa chce rozvíjať, tak potrebuje hľadať informácie z širokého spektra informácií. A tieto informácie zagarantuje jedine verejnoprávny vysielateľ, jedine verejnoprávna televízia, o ktorú sa musíme všetci zaslúžiť. Čiže netreba sa na to dívať krátko zrako, ale treba to vnímať z takéhoto širšieho pohľadu. A má to aj dve roviny, ak dovolíš, tak jedna je tá právna, verejnoprávna, to znamená to postavenie rozhlasu a televízie v systéme medzi súkromným a štátnym. Lebo niektorí politici majú pocit, že verejnoprávna RTVS je akoby štátna, to znamená, že majú na ňu dosah. A druhá je potom ten obsah, médium verejná služby, nie? Že dá sa to aj takto rozdeliť týmto spôsobom? Áno, v podstate aj mediálni teoretici rozdelili, že tú verejnoprávnosť zadefinovali do viacerých kategórií a jedna z nich je v podstate tá, ktorá hovorí o vládnom modeli a to je práve ten štátny. Ale tam sa predsa nechceme dopracovať, pretože vládny model je o tom, že je autokracia. Hej? Rozhodujú politici o tom, čo bude sa vysielať, kto tam bude vystupovať, kto tam nebude vystupovať a tam sa nechceme dopracovať. V demokratickej spoločnosti zvyčajne funguje kombinácia tých ďalších troch modelov, a to je, majú tam zastúpenie občania, má tam zastúpenie čiastočne parlament, čo má aj u nás. Hej, čiže to riadenie toho verejnoprávneho média je mixom tých ďalších prístupov, ale nie je to riadené len politikmi. Lebo niektorí majú pocit, že sme akoby železnice alebo štátne nemocnice tu v RTVS, ale vy ste práve vyvrátili, že takto nie je. O tom, čo RTVS robí dobre, v čom by sa mohla zlepšiť, čo je úlohou médií, verejnej služby, ale aj objektivite médií, pretože tá je veľmi prudko diskutovaná, o tej ešte budeme hovoriť. Rozoberieme rovnako aj to, ako je RTVS regulovaná už teraz, kto ju vôbec kontroluje, či je to dostatočné a podľa čoho sa riadia jej zamestnanci, aká je ich tvorivá sloboda. No a my sme svedkami totižto zmien, ktoré tu nemáme od roku 1991, keď boli prijaté prvé zákony o občianskych médiách, Slovenskom rozhlase a Slovenskej televízii. Dokonca sa tvorili tu na tejto pôde pod tímom vtedajšieho riaditeľa prvého ponovembrového Vladimíra Števka, potom v televízii riaditeľa Romana Kaliského alebo Petra Zemana. A práve sú dve základné veci, ktoré sa menia. To je
financovanie, to znamená, vždy sme tu mali poplatky verejnosti a potom už spomínaná programová rada, ktorá by mala kontrolovať nejakým spôsobom obsah média. Pán riaditeľ, otvorme teda tento blog o tom financovaní tým, že ako vy vnímate s odstupom krok bývalej koalície, ktorá vás zvolila do funkcie a zároveň aj zmenila spôsob financovania RTVS a teda zrušila koncesionárske poplatky od júla minulého roka. Tam bol ten argument vlastne stabilnejšie financovanie. Ako sa na to pozeráte dnes? No, bolo to v podstate celý ten prístup vládnej moci, či to bola bývalá koalícia alebo súčasná koalícia, je taký symptomatický. Jasne určuje ten vzťah politikov k verejnoprávnemu priestoru, lebo musím povedať aj zrušenie koncesií, ktoré bolo, ak sa nemýlim, 5. decembra, to bol taký mikulášsky darček, alebo to bol vianočný darček, to bolo tesne pred Vianocami. Nikto s nami o tom nekonzultoval, bolo to zo dňa na deň, proste sme sa rozvedeli, že koncesie sa rušia. Viete, pre mňa bolo vždy absurdné, že táto téma je témou slobody a solidarity. Viete, že to vlastne presadzoval jej vterejší predseda pán Sulík, ktorý to považoval za svoju akúsi politickú mantru. Napriek tomu, že bol teda konzervatívno, teda bol liberálny, zastupoval občianske slobody a zastával sa občanov. A pre mňa koncesionárske poplatky sú jedným z pilierov takej tej občianskeho vzťahu k verejnoprávnym médiám. My sa mu to vysvetľovali, pre neho to bol problém skôr taký daňový, bola to nepriama daň a on s tým zásadne nesúhlasil. Iste ste možno sledovali, že sa to dostalo dokonca do podmienok, aby sa schválil rozpočet na rok 2023. Proste nedalo sa s tým nič robiť, koncesie boli zrušené. My sme vtedy upozorňovali veľmi vážne, že v takomto prípade môže nastať to, čo nastáva teraz, že sa otvorila Pandorina skrinka. Prišlo napojenie na štátny rozpočet, to bola ďalšia vec, že sa proste príliš s nami nediskutovalo a najskôr sa určil odštep na 0,12, potom po mnohých rokovaniach sa parlament schválil zákon, že budeme mať 0,17, to bolo, dá sa povedať, taký už rozvojový proces, kde sme my upozorňovali na to, že keď nebude rozpočet navýšený, tak sa bude RTV stále topiť v tých technologických a investičných dlhoch. Toto nám vlastne tak podarilo sa nám trošku nadýchnuť, ale v zápätí, keď prišla nová garnitúra, takisto pred koncom minulého roka nám znížila rozpočet o 50 miliónov a to bol teraz zásadný sek, ktorý doteraz sa s ním teda vysporadúvame. Znamenalo to prebúranie celého rozpočtu, ktorý bol nachystaný a príprava rozpočtu, ktorý nie je rozvojový, nie je ani udržiavací, je v podstate reštriktívny a s týmto rozpočtom vlastne tento rok pracujeme. Takže nikto s nami nekonzultoval tieto veci a keď som o tom hovoril kolegom v rámci IBU, tak všetci boli veľmi prekvapení, že takéto zásadné veci vzťahu k médiám verejnej služby sa zrealizovali bez akékoľvek diskusie. Nikto nás nekontaktoval, nikto s nami o tom nehovoril. Pán Mrzena, Česká televízia a Český rozhlas sú naďalej financované z koncesionárskych poplatkov, ale aj u vás sa deje debata o výške koncesií, pretože zvyšovanie sa dotkne ľudí. A to je veľmi citlivá téma aj pre politikov. Do akej miery bola u vás v hre zmena financovania Českého rozhlasu a Českej televízie? Téma poplatků a jejich výše je teď ústřední téma veřejnoprávních médií v České republice. Myslím, že společně se Slovenskem cítíme, že například inflace a další ekonomické jevy v posledních letech velmi ovlivňují to, jakým způsobem můžou veřejnoprávní média fungovat. Co se týče vybírání poplatku od diváků, tak za nás v České republice je to systém, který je funkční, je transparentní. A samozřejmě, že jsme sledovali a zvažovali, přemýšleli o důvodech, pro které se ta situace na Slovensku před lety změnila. Troufnu si říct, nejsem sice odborník na tuto oblast a bezesporu jako novinář to můžu komentovat spíš z pohledu novinářského, tak bych ale řekl, že v České republice tento systém funguje. Otázka je samozřejmě výše poplatku. A tady Česká televize a Český rozhlas také mohli mluvit za něj, velmi bojuje o to, aby se poplatek navýšil. A ano, i toto je součástí velkých politických debat. Možná bych ještě na okraj, nechci odbíhat od tématu, ale zmínil něco, co tady zaznívá tak nějak
ze všech úst řečníků. Já jako novinář z veřejnoprávní televize cítím, že je vcelku v pořádku, že politici kritizují veřejnoprávní média. Chápu to jako vlastně přirozenou součást našeho vztahu. Ta kritika je někdy více a někdy i méně oprávněná. Ale co považujeme za nebezpečné, je samozřejmě snaha to vysílání těchto institucí řídit. Tam cítíme, že je mezi tím velký rozdíl. A podobně i u debaty o poplatku cítíme, že samozřejmě možná až přirozenou snahou politiků je promítat do debaty o financování svoje programové nebo obsahové priority. Tohle je samozřejmě trochu nebezpečné, když se to smíchává. Jinak myslím, že vy dobře víte, jak snadné je, když se financování změní, změnit i výši peněz, které potom do rozpočtu těch konkrétních institucí přicházejí. Z tohoto důvodu, tím už bych uzavřel, cítím, že přeci jenom je-li to poplatek od poplatníka, tak on má větší jakousi kontrolu nad tím, že se případně něco mění a tak dále. Takže za nás my bojujeme teď o to, aby se poplatek navýšil, aby naše instituce mohly dál vykonávat svoji činnost v tom rozsahu, který nyní nabízíme. Pokud se to nestane, je to velmi ohrožené. Pán Keren, dá sa vôbec hovoriť o nejakom optimálnom modeli financovania verejnoprávnych inštitúcií? A je to postavené tak, že skutočne tú nezávislosť zabezpečia len koncesionárske poplatky? Nie, koncesionárske poplatky nie sú tým jediným spôsobom. Videli sme, že viaceré štáty systém koncesionárskych poplatkov opustilo. Ale čo pre nás, a čo sme videli, že funguje, je práve ten model percenta z HDP. Ale treba tam mať zároveň aj zábezpeky. Zábezpeky toho, kto je kam nominovaný, aby vláda nepoužívala toto financovanie ako nástroj vplyvu vo verejnoprávnych médiách. A Európsky akt o slobode médií jasne hovorí, že verejnoprávne televízie musia mať zabezpečované adekvátne financovanie. Napríklad Chorvátsko má 0,6, Slovinsko 0,22, Gruzínsko 0,14 a vy máte 0,12. Vy máte jeden z najnižších percent HDP. Pani Budrine, aj ak sa nemýlim, aj vaše verejnoprávne médium v Litve je naviazané na štátny rozpočet. Je to tak? A ako je zabezpečená nezávislosť v Litve práve od tlaku politikov a ich snahy o financovanie alebo meniť financovanie? Myslím si, že teraz máme pomerne stabilný model financovania, ktorý je aj nezávislý. V roku 2015 sme sa stiahli z trhu s reklamou a odvtedy alokácie zo strany zo štátneho rozpočtu. A teda prečo sme nezávislí a prečo je to dobré? Dobrá vec je, že máme určité percento odvádzané aj z daní. 1% z dane z príjmu z fyzických osôb a 1% z vybraného cla. A takýmto spôsobom si môžeme plánovať aj rozpočet do budúcnosti. Nie je to len percento z HDP. Deje sa tak automaticky a vláda ani parlament s tým nemôžu veľa robiť. Môžu samozrejme zmeniť samotný zákon a mali sme prípad, kedy predchádzajúca vláda v roku 2020, myslím, že to bolo, sa obrátila na ústavný súd a tvrdila, že takéto opatrenie nie je v súlade s ústavou, pretože je to vládna záležitosť pripravovať rozpočet. Avšak ústavný súd povedal, že model financovania našej verejnoprávnej televízie v Litve je v súlade s ústavou. Takže počas minulých rokov sme mali šťastie, pretože hospodárstvo rástlo a tým pádom rástol aj náš rozpočet. A som veľmi rada, že aj naša spoločnosť mala pocit, že z toho získavala väčší objem obsahu pre mladých ľudí, pre rôzne vekové kategórie.
pretože čelíme mnohým hrozbám, kybernetickým hrozbám, ktoré navyšujú tento rozpočet v konečnom dôsledku. Napríklad potláčanie fake news. A to sú veci, ktorým sa verejnoprávna televízia v minulosti nemusela venovať. Vnímate, alebo pomenujme tie rizika, aké tam sú, ak je to financovanie naviazané na štátny rozpočet. V prvom rade je tam to riziko, ak parlament alebo vláda to poskytnutie peňazí podmieni nejakým programom. Hej, že zasiahne do toho a povie, my vám dáme teda viac peňazí, ale vy robíte taký a taký program. Čiže toto môže veľmi výrazne, a videli sme to koniec koncov aj na Slovensku v minulosti, toto môže veľmi výrazne narušiť tú verejnoprávnosť a ten verejný záujem, ktorý tá televízia má plniť. Čiže toto vidím ako jeden z prvých a hlavných problémov toho, ak je to naviazané iba na štátny rozpočet. Čiže by tam mali byť presne definované nejaké zábezpeky, ak by sme išli touto cestou? No presne tak. Určite by tam mali byť definované zábezpeky a ako je to samozrejme možné aj touto formou, ale myslím si, že na tom riadení tej televízie alebo verejnoprávneho média aj rozhlasu by sa, ako som spomínal tie modely, tak by sa nemali podieľať len vláda alebo len parlament, ale mala by byť jednoznačne zapojená aj občianska verejnosť a profesijná verejnosť. A keď sú tieto tri zložky zapojené a spolupracujú a robia to v dobrom úmysle, že nechcem ja vládnuť na úkor tých ostatných, ale chcem sa s nimi poradiť. To znamená, že vláda, keď tvorí zákon, tak sa poradí s tou odbornou verejnosťou, poradí sa s tou laickou verejnosťou, čo tam chcete mať, ako by to malo vyzerať a poďme vytvoriť ten zákon spoločne a buďme otvorení tomu, aby to bolo v prospech ľudí, hej, nie v prospech mňa alebo môjho úradu alebo v prospech môjho šéfa, ale v prospech ľudí verejnosti, tak to nemôže zlyhať. Len treba tam ten správny a dobrý úmysel. Dobrý úmysel, dobrá vôľa. Pán Kamenec, ten pôvodný koaličný návrh hovorí o kombinácii najmenej 12 stotín HDP zo štátneho rozpočtu, najmenej, a potom aj najmenej dofinancovanie zmluvou zo štátu, teda 0,2% HDP. Aké sú rizika? Je toto najmenej? To slovíčko? Tie rizika pomenoval už pán Kraučak. Proste táto krajina trpí na tzv. Legislatívny optimizmus, to znamená, tu sa mení všetko zákonom. Tu nejde vôbec o to, aký je úmysel a čo by bolo dobré a verejno prospešné. Tu každý problém vieme vyriešiť zmenou zákona. To znamená, ak sme ustúpili od toho verejného financovania, napríklad prostredníctvom koncesionárskych poplatkov, tak to číslo v zákone len číslom, ktoré môže byť pri každom hlasovaní o štátnom rozpočte zmenené na základe nejakých záujmov alebo podmienok niektorého z politických aktérov. No a čo sa týka vlastne aj zmluvy so štátom, to tiež pomenoval pán Kraučák, tá definícia, ktorá je teraz v tom návrhu zákona, nie je podľa nás dostatočná, alebo podľa mňa ani nie podľa nás, podľa mňa dostatočná na to, aby garantovala tú nezávislosť tej tvorby a tú nezávislosť toho obsahu. Ale je priechodný v našom systéme tento model? Opäť zmluva so štátom? Je tam kolízia vlastne? Aj rozpočet, aj zmluva so štátom? No je, ako keby, v teoretickej rovine priechodný je, v praktickej rovine je asi problém s pravidlami štátnej pomoci a s tým, ako vlastne môžem financovať verejné médiá po vzťahu k celkovej ako hospodárskej súťaži na úrovni Slovenskej republiky. Čiže pán Kerekeš, nejasné finančné toky, teraz budem citovať, zisky externých firiem, vyciciavanie RTVS, tak to boli niektoré prezentované dôvody aj na zmenu zákona. Ako bývajú financované náročné audiovizuálne diela na Slovensku? Vy často aj spolupracujete s Rozhlasom a televíziou Slovenska alebo s Českou televíziou. Ako to vyzerá? Vyciciavate RTVS? Ja chcem povedať, že aj vďaka pánovi Kamencovi máme na Slovensku infozákon a vďaka tomu infozákonu sú všetky zmluvy, ktoré sú so štátnymi inštitúciami podpísané, zverejnené na internete.
A ja nedostanem ako producent ani cent bez toho, aby ten, až potom dostanem vyplatené peniaze, keď je tá zmluva zverejnená na internete. Súčasťou zmluvy je finančný plán a rozpočet. Takže ak niekto hovorí o netransparentnom financovaní a o divných rozpočtoch, tak nedal si tú prácu a nenaťukal si www.crn.sk a nepozrel si proste, centrálny register zmluv CRZ a nepozrel si proste tie jednotlivé zmluvy, ktoré sú zverejnené. Takisto audiovizuálny fond, Slovenská televízia zverejňuje zmluvy. Druhá záležitosť je, že Slovenská televízia, RTVS, vstupuje do týchto projektov koprodukčných od 10 do 50 % väčšinou. Tie projekty by nebolo možné vyrobiť čisto iba z peňazí RTVS, čisto iba z peňazí koncesionárskych poplatníkov, alebo teda teraz už daňových poplatníkov. Nezávislí tvorcovia sú odkázaní na koprodukciu. Výhoda tej koprodukcie nie je len to, že keby sme mali viac peňazí z RTVS, tak by sme to robili bez tých koproducentov, ale výhoda tých koprodukcií je to, že tie filmy sa dostávajú do širšieho medzinárodného povedomia a zároveň my fungujeme v oveľa širšej súťaži. To znamená, že my potrebujeme presvedčiť nielen tých dramaturgov RTVS, nielen Komisiu audiovizuálneho fondu, ale potrebujeme presvedčiť ľudí v Českom kinematografickom fonde, v Arte, v ORF, v Rakúskom fonde a tak ďalej. To znamená, že keď my máme podporené projekty z piatich zdrojov, to znamená, že sme presvedčili ľudí z piatich krajín, že ten náš projekt je naozaj dobrý. To znamená, že my sme vďaka týmto koprodukčným podmienkám konkurenciou nútený vydávať maximálnu kvalitu. A ste to, myslím, vyčíslili, že koľko bolo takých projektov. Máme tie čísla za posledné obdobia? Je ich veľmi veľa. Je ich veľmi veľa, ale neviem vám teraz presne z hlavy, bohužiaľ povedať číslo. Je to v stanovisku Asociácie nezávislých producentov, presne. Vec je taká, že to, čo aj vďaka RTVS sa na Slovensku vyrába, RTVS je najväčším koproducentom slovenských audiovizuálnych diel, tak tie veci fungujú veľmi dobre na Slovensku, sú veľmi pozitívne vnímané a v podstate však už vlastne vyrastajú generácie, ktoré vyrastali na slovenských animovaných filmoch, Mimi a Líza, Websterovci, Drobci. Sú tu veľmi dôležité dokumentárne seriály, ktoré vlastne reflektujú spoločnosť. A zároveň tie filmy, dôkazom toho, že tie filmy sú kvalitné, je to, že sú oceňované v zahraničí. Aby som len použil taký veľmi populistický príklad, slovenské hrané dokumentárne animované filmy sú na tých najprestížnejších festivaloch. To znamená, že my hráme vlastne niečo ako je Liga majstrov. V slovenskom futbale sa to podarilo naposledy Artmedii Petržalka v 2004 a Žilinčanom v 2010. A slovenský film má každý rok Berlín, Cannes alebo Benátky. Pán Machaj, možno vy nám poviete viac čísel, od čoho závisí, koľko stojí jedna relácia, jeden film, rozhlasová hra a tak ďalej. Povedzme si to na nejakých príkladoch a či by bola RTVS, do akej miery by bola vôbec RTVS schopná tie veci vyrobiť vo vlastnej réžii? Či má z toho výhody jednoducho sa týchto produkcií? Viete, mňa sa veľmi dotýkajú názory niektorých politikov, ktorí hovoria, že na RTVS sú paraziti nastavení a že tí cicajú RTVS a že tu sú neprehľadné toky a to sú také floskule, ktoré sa často opakujú. Ja to môžem dokonca aj doplniť. Roman Michelko, šéf kultúrneho výboru parlamentu, hovorí, že nevieme, či zadávanie výroby do externého prostredia je v poriadku, či producentská spoločnosť vyrába za ceny, ktoré sú na trhu obvykle. No, ja k tomu môžem povedať len toľko. Myslím, že producenti sa tak strážia, že keby tu vznikla nejaká disproporcia, tak by to okamžite bolo nejakým spôsobom riešené. To si myslím, že pán Kerekeš môže potvrdiť. Je pravdou, že bez RTVS, bez rozhlasu a bez televízie by bolo kultúrne prostredie Slovenska maximálne ochudobnené. Mňa veľmi mrzí, že politici si všímajú hlavne spravodajstvo a aktuálnu publicistiku, ako keby to ostatné, čo tu máme, čo tu ponúkame, ako keby neexistovalo, to by nemalo žiadnu hodnotu. Práve naopak, ja si myslím, že to má hodnotu, lebo tie filmy, o ktorých hovoríme, tie dokumenty,
ostávajú v archíve a pre mňa je to oveľa dôležitejšie. Spravodajstvo je dôležité, pochopiteľne. Je to nosná kostra toho vysielania, je to nosná kostra informácií, ale úlohou verejnoprávneho média je minimálne na rovnaké úrovni poskytovať aj ten kultúrno-spoločenský vzdelávací rozmer a to si myslím realizujeme. Pokiaľ sa nemýlim, tak my sme robili nejakú analýzu a viem, že to dávali nám aj tie nezávislí producenti, že okolo 258 umeleckých diel vzniklo od roku 2011. Ja môžem povedať len toľko, že keď povedala ministerka kultúry, že my máme takmer nulovú pôvodnú tvorbu, tak to teda myslím si, že to urazilo teda aj dramaturgov, aj producentov RTVS, lebo aj v rozhlase, aj v televízii, teda si myslím, že sme vyrobili nesmierne množstvo zaujímavých vecí a zhodou okolnosti práve tento rok sme začali, skončili sme ho jedným veľmi úspešnou rozprávkou, Tri zlaté dukáty, ktoré sme zrealizovali. Teda bola to opäť koprodukcia, ale do toho sme vstúpili viac ako 50% podielom a bola to vlastne robené a vyrábané aj v interných kapacitách RTVS a potom išiel Čas nádejí, čo je opäť jeden úspešný, historický, náročný seriál, osemdielny a tam sme takisto vstúpili viac ako 50% podielom. To znamená, že keby my sme nedostali ten SEK cez rozpočet, že sme dostali o 50 miliónov eur menej, tak by sme vstúpili naozaj do, a bolo to už pripravené do mnohých projektov, ale napriek tomu, teraz som podpisoval niektoré koprodukčné zmluvy, napríklad v Čechách robíme s Českým rozhlasom veľký seriál Tisíc hlasov, ktorý bude mapovať zhodou okolnosti rozhlasové vysielanie. Je to taký unikát, že Český rozhlas vytvoril koprodukciu nie s Českou televíziou, ale s televíziou Prima a s nami a s nezávislým producentom. Veľmi sa teším na to, že tento seriál pôjde a mal by sa vysielať práve k stému výročiu začiatku rozhlasového vysielania na Slovensku. Mohol by som hovoriť strašne... Ja na vás zatlačím, čo sa pýtala Karolína, na nejaké presnejšie sumy, pretože možno diváka bude zaujímať, no, koľko stojí taká viete, relácia. Viete, tu na to o tom môžeme hovoriť veľmi dlho. Dokument je od toho, že aký je to dokument, či je to náročný časozberný dokument, ktorý sa pohybuje v sume do 80 000 eur, či to je dokument, či to je diskusia. Lebo vy robíte SK Dejiny, viete, že tam sa pohybujeme do 10 000, lebo to sa robí aj v interných kapacitách. Viete, tá predstava, ktorú majú niektorí politici, že nech robíme všetko doma, je úplne absurdná. No my nemáme také výrobné kapacity, aby sme náročné projekty, ako je Pečie celé Slovensko, alebo mnohé iné, ako takéto veľké eventy, vyrábali vlastný kapacit, tak a to naozaj stojí určité peniaze. A ten benchmark je jasný, podľa mňa, to si môže každý pozrieť. Samozrejme, že súkromníci neukazujú svoje sumy, ale ja garantujem, že sa neodlišujeme a že sumy sa snažíme tlačiť dole. Napríklad sme v rámci inflácie sa snažili neísť na tú maximálnu mieru, ale nižšiu mieru tej inflácie, takže tie peniaze šetríme. A urobiť programovú štruktúru pre 4 programové služby televízne a 9 rozhlasových za tých finančných podmienok je naozaj, tak by som povedal, taká trošku aj čarodejnícka úloha, ale podarilo sa to. Môžem povedať, že do rozprávky sme dali, myslím, 600 000 eur, do Času nádej to bolo niečo vyše milióna, ale každý si to môže povedať, ako povedal pán Kerekeš, keď pani ministerka povedala, že my nedávame im zmluvy, tak veď ich majú, oni všade sú zmluvy uverejnené a keď chcú, nech proste prídu sem, urobíme kontrolu, my nemáme čo skrývať. Ja som povedal verejne, môžem to povedať opäť, keď sa nájde akýkoľvek problém z hľadiska verejných obstarávaní, z hľadiska financovania umeleckých diel, tak ja v tom okamžiku proste rezignujem. Ja garantujem, že tam žiadne takéto problémy nie sú. Teraz je priestor aj na otázky z publika. Naďalej teda pripomíname, že sa môžete stále zapájať až do záveru a posielať otázky cez aplikáciu Slido. Takže začneme. Máme tam dve otázky. V Poľsku, najmä v Maďarsku, sa nepodarilo ochrániť verejnoprávne médiá pred politickým ovládnutím. Čo robiť, aby sa to podarilo na Slovensku? Možno pán Keren? Ja si myslím, že pokiaľ ide o tie suroviny úspechu, tak musíme hovoriť o redakčnej nezávislosti. Je potrebné, aby sme mali štruktúry na zabezpečenie redakčnej nezávislosti, nezávislosť riadenia. Riadenie nemôže byť teda na základe politických nominantov. Takisto potrebujeme
dozornú radu alebo nejaký samostatný orgán. Na toto nie je jeden správny spôsob, ale sú tu rôzne kontroly a rôzne spôsoby dohľadu. A potom je tu aj ten finančný aspekt. Aby sme teda nečelili tej hrozbe, že politici budú hovoriť, že robte, čo chceme, inak vám nedáme financovanie. V niektorých krajinách niektoré z týchto vecí chýbajú a práve preto tu máme Európsky akt o slobode médií, ktorý teda vstúpi do platnosti a začne sa uplatňovať a dúfajme, že komisia bude tlačiť na všetky tieto oblasti a toto sú tie hlavné súroviny úspechu. Ešte raz pripomínam, že sledujete diskusiu Ako ďalej RTVS, ktorú vysielame naživo online alebo potom zo záznamu v rozhlasovom televíznom vysielaní a priestor je tu pre publikum, aby posielalo aj otázky prostredníctvom aplikácie Slido. Tá ďalšia je, akú úlohu bude mať nová Európska mediálna rada voči národným regulačným a dozorným orgánom? Európska mediálna rada. Možno aj pán... Ja si myslím, že teda videli ste podpredsedničku komisie, ktorá nám zaslala video. Myslím, že už toto ukazuje, že je to pre komisiu veľmi dôležité. Naozaj úzko spolupracujeme s podpredsedničkou Jourovou aj s Európskym parlamentom a je to naozaj pre komisiu veľká legislatíva. Tento akt chcú naozaj uplatňovať. A preto si myslím, že krajiny a členské štáty musia tento akt uplatňovať a možno aj zájsť ďalej. Musíme možno sledovať spolu s vysielateľmi, kde môžu byť pre nich problémy, ktoré oblasti musia zmeniť. A toto platí pre všetky krajiny v Európe, pretože naozaj si myslím, že komisia myslí uplatňovanie tohto aktu vážne. Poďme sa pozrieť na tie kontrolné orgány. Pán Kamenec, RTVS je už v súčasnosti široko regulovaná, vnútorne aj na vonok. Máme tri vonkajšie regulačné, respektíve dva vonkajšie regulačné úrady, Radu pre mediálne služby, Radu pre reklamu, plus je tu teda Rada RTVS, ktorá dohliada nad činnosťou a teda nad tým, aby si RTVS splnila svoje poslanie verejnoprávneho vysielateľa. Ako vnímate toto a kto má teda, je to dostatočná kontrola? To je taká všeobjímajúca otázka. Sama o sebe táto kontrola je dostatočná. Rada pre mediálne služby je považovaná za nezávislého a efektívneho regulátora, ktorý plní svoje zákonné povinnosti, rovnako aj Rada RTVS, čo sa týka úpravy v súčasnom zákone, má svoje kompetencie, nejakým spôsobom ich vykonáva. A Rada pre reklamu je, povedzme, samoregulačným alebo koregulačným orgánom, ktorý jednotliví aktéri reklamného trhu a jednotliví vysielatelia spolu založili na to, aby regulovali etickosť a do nejakej miery aj zákonnosť reklamy. Čiže áno, dá sa povedať, že toto je dostatočná, povedzme, kapacita na posudzovanie verejnoprávnosti, zákonnosti a etickosti vysielania verejnoprávneho média. Určite sa dajú veci spraviť lepšie, určite je priestor vždycky niečo, povedzme, posunúť ďalej. Nie som si však istý, že podriadenie verejnoprávneho média pod silnejší vplyv politikov je práve tou cestou, ktorou by sme sa mali vydať pri posilňovaní inštitucionálnej nezávislosti a inštitucionálnej kontrole tohto verejnoprávneho média. Pán Kravčák, ministerstvo kultúry argumentuje, že podania občanov alebo právnických osôb sú na dennom poriadku. My tu už máme nejaké regulačné orgány, ktoré ich posudzujú. Stačí to teda podľa vás, alebo nestačí? Ja si myslím, čo sledujem toto dianie a prácu regulačných orgánov, tak, že stačí to. Tá regulácia u nás je nastavená dobre a dokonca si myslím, že je nastavená už teraz propoliticky. Hej? Tí politici v Národnej rade volia prakticky všetky tie orgány, od počnúc generálneho riaditeľa až po ľudí v mediálnej rade. Čiže tam absolútne nie je dôvod na to dávať väčšiu moc tým politikom. A ja možno ako zo svojho pohľadu, ak chceme skvalitniť tieto dozorné orgány,
tak rozmýšľajme konštruktívne a zvýšme počet členov mediálnej rady, pretože ak mám možnosť to sledovať, tak oni jednoducho nestíhajú reagovať na to množstvo podnetov, ktoré prichádza, pričom nehovorím, ktoré sú opodstatnené, ktoré nie, ale častokrát reagujú možno pol roka spätne, ako sa to stane a myslím si, že by bolo efektívnejšie, ak by také vyriešenie podnetu sa dokázalo spraviť do 2-3 mesiacov. A pričom to nehovorí nič o opodstatnenosti tých podnetov, že ich povedzme prichádza veľa a nestíhajú, tam je veľmi málo ľudí, takže keď máme byť konštruktívni, tak možno, že týmto spôsobom sa treba zamýšľať a takto ísť ďalej. To je častý argument aj koaličných poslancov, že v podstate aj súčasného riaditeľa volí parlament, parlamentná väčšina, že stále máme vlastne politickú voľbu. Áno, je to tak, takže potom sa ja čudujem, prečo prichádza taká zmena, pretože dnes politici volia riaditeľa, volia radu, volia ľudí do mediálnej rady, takže tam tá moc politická je už aj tak dosť veľká. Že ja nevidím dôvod, prečo by mala takýto nový návrh, ktorý sme zatiaľ mali možnosť vidieť, prečo by mal byť platný a prečo by sme ho mali prijať. Tak čo má byť podstatou výberu generálneho riaditeľa? Ako ho voliť? Lebo ja by som sa opäť rád ako historik vrátil do roku 1991. Tam sme mali voľbu dokonca predsedníctvom Slovenskej národnej rady na návrh Rady Slovenskej televízie, čo podľa niektorých už bol taký prvé zakopnutie, potom sa to menilo, iba rada, napokon to skončilo pri voľbe generálneho riaditeľa prostredníctvom pléna parlamentu s tým, že ste boli vypočutí v parlamentnom výbore, dokonca tam bol nejaký poradný zbor. Takže ako by to malo vyzerať? Čo by bolo ideálne v našej spoločnosti a pre Slovensko vôbec? No, ja poviem, svoju skúsenosť tá je aj z voľby radov, lebo ja som sa zúčastnil aj voľby za riaditeľa Slovenského rozhlasu. To bolo v 2006, tak nejako. Takže samozrejme, že aj tých členov rady, teda aj tí boli volení politicky, ale boli tam zastupcovia koalície aj opozície, keďže tam tiež sa menili oni v istom časovom slede. Vždy sa obnovovali, takže nebolo to úplne jednostranné. Samozrejme, malo to svoje, tam sme vlastne dvakrát som tam o jeden hlas neprešiel, je to pravda, ale nakoniec teda bola zvolená riaditeľka, pani Zemková, a zúčastnil som sa aj voľby v parlamente. Tam sa už vtedy snažili niektorí poslanci, aby sa oddialil ten vplyv politiky na voľbu riaditeľa. Vznikol tam ten, ak sa nemýlim, 12-členný poradný zbor, ktorý mal teda len poradný hlas, ale dôležitý. Tak to znamená, že tam sa všetci tí, ktorí sme sa zúčastnili tejto voľby, myslím, bolo nás 8, tak sme boli vypočutí touto radou a potom mediálnym výborom a potom sme išli vlastne na voľbu do parlamentu, kde sa hlasovalo. A aj bol predložený návrh zákona, kde by sa vlastne ako keby tá voľba riaditeľa ešte viacej odpolitizovala a vznikol by model, ktorý, ak sa nemýlim, teraz platí, aj teraz funguje v ORF a v BBC, že vzniká klub voliteľov, ktorí sú veľmi náročne, ja presne neviem tú normu, ale viem, že tam sú ľudia, ktorí sú volení parlamentom, vládou, odbornou verejnosťou a tí volia potom riaditeľa, čo je podľa mňa úplne ideálne. Ťažko. Tuna je proste ten vzťah politiky k médiám taký, ako keď si ja predstavím, čo povedal pán Danko, že on teda v tom rozhovore takom známom, že on povedal, že kto bude moderátorom Opemiru 12 a riaditeľ to musel prijať a že takto to má byť a že on je takýto, takúto má predstavu, že politici budú určovať nie len teda legislatívu, ale aj to, kto bude účastníkom debaty a o čom sa bude debatovať. No, to je jasná chuť ovládnuť médiá a takto sa na tom nejako pokračuje. Takže pre mňa je ideálne, aby sa vzdialil verejnoprávny priestor od politiky. Mám pocit, že na Slovensku momentálne k tomuto nie je žiadna vôľa a musíme sa dostať do inej politickej kultúry, aby sa niečo takého mohlo zrealizovať. Ten návrh, teda v tej podobe, ten pôvodný návrh hovorí o tom teda, že má vzniknúť aj programová rada, preto sa o tom rozprávame, ktorá by mala mať nejaký dohľad nad tým našim vysielaním. Pán Kurian, ako vy vnímate toto, ako sú nastavené možno aj v rámci Európy tie kontroly obsahu verejnoprávneho média?
I think there are different controls. Podľa mňa sú v rôznych krajinách rôzne kontrolné mechanizmy. Pokiaľ je napríklad o vymenovávanie generálneho riaditeľa v BBC, tak to je naozaj verejná súťaž a výberové konanie. A vo Francúzsku napríklad sa teda organizuje verejné fórum v rámci regulačného orgánu a na kameru sa musíte obhajovať. Takže sú naozaj rôzne spôsoby vymenovávania generálnych riaditeľov. Hlavnými piliermi sú, že proces voľby zahŕňa rôzne rady, či už sú politické alebo nie, ale musia byť nezávislé. A ak je tu politická účasť, tak to musia byť zastúpené rôzne politické strany, nielen vládne strany. Takisto tu musia byť zastúpení zamestnanci, občianska spoločnosť a sú tu rôzne záruky. Pokiaľ idú o programové rady, tie sú aj v iných európskych krajinách, ale tento návrh je naozaj nezvyčajný v tom, že ide o absolútne politicky vymenovanú programovú radu, ktorá podľa mňa bude mať pomerne silný vplyv na všeobecné smerovanie programových služieb. Takže toto je naozaj nezvyčajné, pokiaľ ide o príklady z ostatných členských štátov alebo teda štátov Európy. Zároveň ide o dramatickú zmenu a je potrebné sa pýtať, prečo niečo takéto chceme urobiť, aký to má dôvod. Ak nechcete získať vyššiu politickú kontrolu, tak potom aký je dôvod? A chcem sa vrátiť k tomu, čo povedala Monika. A síce, že toto nie je len na teraz. Keď sa to zmení, príde nová vláda a oni si povedia, no, toto fungovalo pri poslednej vláde celkom dobre, budeme to tak robiť aj my, zmeníme vedenie, zmeníme programovú radu a stále sa táto zmena bude prehlbovať. Toto nie je len o súčasnosti. Tento typ zmeny je o budúcnosti verejnoprávnych médií na Slovensku, o nezávislosti, ktorá môže byť ohrozená politickými stranami. Je to naozaj nezvyčajný návrh, pokiaľ ide o tú programovú radu na európskej úrovni. Aby zaznel aj ten údaj, keď sa rozprávame o tej kontrole rôznych rád, aby teda zaznelo aj to, že v minulom roku sme dostali 58 podnetov, ktoré smerovali k objektívnosti a vyváženosti RTVS, teda nášho vysielania. Ale len v jednom prípade rozhodla rada o porušení zákona. Neprišla sankcia, bolo to teda len nejaká výstraha, ktorá nám bola udelená. Pán Kravčák, ja by som teraz otvoril tému, ktorá je veľmi široká, ale otváram ju preto, lebo vy nám ju viete pekne zadefinovať a dať to nejakých zátvoriek, a to bolo objektivita, pluralita. Čo je objektivita, ako je definovaná v mediálnej vede, žurnalistike, pretože tejto téme sa v skutku venujú naozaj mnohé štúdie, záverečné práce, a ona je presne definovaná, ale tu akoby máme pocit, že každý vieme, o čom hovoríme, a nevieme možno presne. Tak pokúsim sa. Neviem, či budem zrozumiteľný, ale možno, tak áno, tá poučka hovorí o tom možno, že je to nejaký nezaujatý, vyvážený, pluralitný názov, kde sa pohľad, kde sa používajú overené fakty, kde sa nemiešajú spravodajské informácie s komentármi, čo je veľmi dôležité, najmä v súčasnosti. Ale možno ja to zvyknem aj so študentmi rozoberať na tom príklade, že no od čoho máme pomenovaný objektív na kamere alebo na fotoaparáte, tak skrátka preto, pretože dokáže z toho, keď ho vynašli na konci 19. storočia, tak lebo dokázal najobjektívnejšie zachytiť realitu. Áno, bolo to lepšie, ako to dokázali maliari predtým, ako to dokázali sochári. Ale čo musí ten žurnalista zohľadniť v tom, že tá realita sa neodohráva len pred tým objektívom, čo ten výrez toho objektívu, ten fragment, čo zachytí, ale odohráva sa aj okolo neho. A odohráva sa dokonca aj za ním. A to vidí len ten novinár, to vidí len ten žurnalista, ktorý je v tom teréne, ktorý pracuje na tých veciach, ktorý to natáča, a on to musí v tej svojej práci zohľadniť. Jednoducho, áno, prichádza tam so subjektívnou sumou informácií, so subjektívnym nastavením na ten plac, ale dozvie sa tam nové fakty, dozvie sa tam nové informácie, dozvie sa tam nový uhol pohľadu na tie veci, a to všetko by mal zohľadniť v tej svojej práci. Čiže toto je tá objektivita, že áno, on je tiež subjektívny tvorca,
ale zohľadní aj všetky tie informácie, ktoré naštudoval, ktoré načítal a ktoré teda odprezentuje tomu publiku. A garantom tohto si myslím jednoznačne má byť v krajine verejnoprávna televízia, že to tak bude. Dá sa povedať, že sa zamieňa s vyváženosťou, možno na lekárskych váhach jedna, druhá strana, možno ďalšie reakcie u nás na Slovensku. Pán Karakeš? Tam je samozrejme dôležité to rozdielať. Lebo nie sme iba pri spravodajstve publicistike, sme aj pri dokumentoch a nejaké ďalšie tvorbe. Môže sa aj tam uplatňovať? A má sa uplatňovať objektivita? Samozrejme, pri dokumentárnych filmoch, pri autorských filmoch musia platiť úplne iné pravidlá ako pri spravodajstve a publicistike. Tam je dôležité to, aby bol rešpektovaný autorský názor. Ja často hovorím svojim študentom, že vlastne vy neukazujete ten svet, ktorý je pred vami, pred kamerou, ale vy ukazujete svet, ktorý vy máte v hlave. To znamená, že treba podporovať vlastne silné osobnosti, ktoré majú kritické myslenie. To je veľmi dôležité, aby to proste neboli nejakí podliezavci alebo propagandisti, ktorí majú kritické myslenie a vlastne svojim názorom nejakým spôsobom dokázali rozvíriť diskusiu. Ja si myslím, že veľa projektov, ktoré aj RTVS podporovala koprodukčne, Eštebe prísne tajné, Moje migrant prvé a tak ďalej, filmy a sú cykly, ktoré podporujú práve ten kritický náhľad na minulosť alebo na tú súčasnosť. Pani Budrien, vy ste boli minulý rok opätovne zvolená za generálnu riaditeľku Litovskej verejnoprávnej inštitúcie. Ako u vás vyzerá v praxi ten pojem redakčná sloboda? To je veľmi dobrá otázka a ako som to už spomenula predtým, nestrannosť je základom uvažovania o verejnoprávnom médiu a novinárčine vo všeobecnosti. Ja pochádzam zo spravodajstva, takže som si veľmi dobre vedomá tohto konceptu. Ale myslím si, že nesmierne... Ja som fanúšička toho starého, dobrého štýlu žurnalizmu, že musíme dať priestor kritickým hlasom, že sa nemáme zúčastňovať aktivizmu a snažíme sa byť čo najobjektívnejší v spravodlivosti a dôsledne oddeľovať názory a fakty. Je to ľahké pre novinárov? Nie je, pretože nielen v Litve, ale v celej Európe tie spoločnosti sú veľmi fragmentované. Máme rozličné nástroje, predovšetkým pokovite, ale teraz aj počas vojny. Ľudia sú úzkostliví, majú rozličné názory. A je tu vždy otázka, do akej miery máte dať slovo takému názorovému reprezentantovi alebo inému. Mali by ste dať slovo, ktorí sú presvedčení o tom, že Zem je plocha, napríklad. To sú otázky, ktoré musíme riešiť. A ďalšou otázkou, ktorej sa musíme vysporiadať, a v tom nie sme mimoriadní ako novinári, je naša prítomnosť na sociálnych médiách. V súčasnosti máme... Máme čerstvé skúsenosti s naším etickým dozorom, ktorý dohliada nad plnením a dodržiavaním etického kódexu novinárov. Toto funguje už iba zo pár rokov, ale... Je veľmi dôležité mať takýto etický kódex, držať sa ho a potom, musíme povedať, väčšina novinárov súhlasí s tým, že áno, musíme byť nestranní a nesmieme dať príležitosť, aby zvyšok spoločnosti o nás pochyboval. Pretože sme vždy pod drobnohľadom. Tak z pohľadu kvality, ako aj z pohľadu nestrannosti. A v ostatných rokoch sme sa snažili stanoviť, zaviesť rozličné procesy a rozličné zábezpeky. Mnoho vecí sa nám podarilo napraviť. Takže áno, neustále organizujeme
rozhovory s novinármi. Nedávno sme mali jednu takú, napríklad ako pristupovať k voľbám. Aj tento rok sú koniec koncov voľby. Takže mali by sme chápať, že treba samozrejme si vyžiadať aj iný názor. Netreba dať slovo iba hlavnému mestu, ale aj regiónom. A myslím si, že postupne sa tam dostávame. Pán Machajta, tvorí vás sloboda? Skutočne to nie je nejaká anarchia. U nás tiež všetko funguje. V podstate tie etické kodexy, o ktorých hovorila aj pani Budrien, nejde pritom len o spravodajstvo. Je to celý tým ľudí, v rámci ktorého teda funguje viacstupňová kontrola. Ako je v RTVS zaručená redakčná sloboda? Tak to by ste mohli povedať vy. Myslím si, že to nemusím hovoriť ja. Ja myslím, že je. Tak je zaručená pochopiteľne tým, že teda nejakým spôsobom dodržiavame aj tie externé legislatívne normy a hlavne vnútorné, že máme štatút programových pracovníkov a spolupracovníkov, že máme etický kódex, že máme etickú komisiu. Ja si myslím, hádam to potvrdíte, že nikto z vedenia nevstupuje do spravodajstva. Sú tam teda aj profesionálne, aj etické, ale estetické štandardy, možno na ne sa aj zabúda, že aj tie sú súčasťou. Áno, samozrejme, že mala by... ...tej hierarchie a niekoľko šéfov nad nami, teda, aby som... Áno, verejnoprávny vysielateľ mal mať aj tie estetické štandardy, samozrejme. Ale táto sloboda je prioritná a myslím si, že doteraz, aspoň ja môžem povedať sám za seba, že sa mi nestalo, že by som nejakým spôsobom vstupoval do tej redakčnej slobody. Diskutujeme o veciach pochopiteľne aj na našom manažmente, diskutujeme o tom aj na rade RTVS, ktorý je teda našim dozorným orgánom. Nie vždy sa teda zhodneme, ale myslím si, že ak teda oni sú verejne prístupné rokovania rady, tak musíte uznať aj teda zamestnanci, že sa snažíme obhajovať tú redakčnú a dramaturgickú slobodu. A pokiaľ sa to bude, tak vždy to tak bude. Takže myslím si, že je garantovaná, bude garantovaná. Ako to bude ďalej, to uvidíme. Už sme sa zhodli, že objektivita má dva základné piliere, teda nestrannosť a v rámci nej úplnosť, presnosť, nezatajovanie informácií, relevanciu, to je zase tá faktickosť, to znamená pravda. A v tomto kontexte, pán Mrzena, ako vy pristupujete vlastne pozývaniu ľudí, či už do diskusie, alebo koho oslovujete vôbec do svojich novinárskych prejavov v rámci Českej televízie? Kto má prístup vlastne do Českej televízie? Navážu na pana ředitele, jenom bych zmínil, že ty hodnoty, o kterých tady hovoříte, jakási z našeho pohledu redakční autonomie a schopnost nezávisle rozhodovat o tom, jaké budou zprávy, co bude jejich obsahem, jak budou nahlíženy, je základním pilířem toho, co považujeme pro práci novinářů ve veřejnoprávních médiích za to naprosto nejdůležitější. V našem případě v České televizi nám to garantuje kodex, který je pod zákonnou normou, ale který vlastně docela přesně stanovuje, jakým způsobem se máme v podobných situacích chovat. Nerad bych ho degradoval, ale pro diváka, který tyto věci nezná, tak pojďme si říct, že je to jakási kuchařka, podle které můžeme ty jednotlivé věci každý den připravovat ty pokrmy v podobě zpravodajských pořadů vařit. Základní ingrediencí, kterou tam vždy dáváme, je to, že se rozhodujeme sami a že musíme dokonce vyloučit vlivy okolí. Někdy, trochu odbočím, ale uvedu příklad, nám v redakci přijde až směšné ta představa, že někdo zvenčí ovlivní naše vysílání na základě toho, že má nějaké přání. Myslím, že to ve slovenské televizi může být hodně podobné. V redakci České televize pracují desítky, možná jsou to stovky novinářů a veškerá rozhodnutí probíhají na základě transparentních a demokratických debat. Je mezi těmi novináři řada lidí, kteří mají ten či onen vlastní názor, samozřejmě i politický, ale právě proto ve střetu těchto názorů vznikají potom ty výsledná rozhodnutí. I neexistuje představa, že by se od někud z temných kanceláří někdo do vysílání snažil ze zhora něco vložit. Okamžitě by to ti ostatní novináři začali posuzovat, mezi sebou se o tom bavit a myslím si, že by taková věc neobstála. To si myslím, že jsou principy, které tady už přeci jenom panují od 90. let a
Můžeme se bavit o tom, jestli ty kořeny jsou mělké nebo ne, ale jsou to již zakořeněné principy. Takže i při zvaní třeba hostů do pořadů, což je samozřejmě velká otázka, i často v České republice diskutovaná, kdo tam má jít a kdo tam nemá jít, a každý má na to jiný názor a tak dále, tak i v rámci redakce vedeme tyto diskuze. Kdybych měl říci pravidla, kterými se řídíme, no nezabýváme se až tak tím, jestli ten názor je hlasitý, ale zda je ten názor fundovaný, zda je opřený o nějakou historii, zda lidé, kteří se k tématu věnují, se k němu mají co vyjadřovat z toho pohledu například, že jsou v dané oblasti odborníky, že publikují, že vystupují na veřejnosti. Nejen, že tedy ten názor mají, ale že jsou schopni ho i argumentovat. A o tohle se samozřejmě snažíme. V praxi ovšem tyto věci často narážejí na to, že třeba redakční záměr nějaký je, pravděpodobně takovou situaci budete také znát, tedy někoho pozvete, ale on například to pozvání nepřijme. Myslím, že jste podobně to zmiňovali v úvodu tohoto pořadu. Já dokonce konkrétně, že by som to možná aj trošku posunula, že pozveme, ale príde možno iný host, ako sme pozvali na poslednú chvíľu. Mali sme taký príklad v rozhlase v rámci sobotných dialogov. Bol dohodnutý jeden konkrétny poslanec, ale na poslednú chvíľu prišiel na vratnicu iný. Ako by ste sa v Českej televízii zachovali v takomto prípade? Tak to je situace, která kdyby nenastala, byl bych radši, takže na ní asi teď nebudu mít ten jednoduchý recept a myslím si, že není asi obsažen ani v té kuchařce, o které jsem mluvil. Jsou to samozřejmě specifické situace. Možná právě proto je důležité, že vysílání veřejnoprávní televize, alespoň v České republice, v tom kodexu a v zákoně je stanoveno, že se má posuzovat ta jeho vyváženost ve svém celku. To znamená, ano, může se stát, že definované RTV o svém zákonu. Může se stát, že v tom či onem pořadu například ten host není zastoupen a ty důvody můžou být i objektivní, ale samozřejmě by takové věci neměly dominovat, převažovat a tak. A poslední poznámka tady k tomu, my se nebráníme tomu, abychom kontrolováni byli. My jsme vlastně svým způsobem i rádi, že víme, že taková kontrola je, ale ta kontrola by měla být zaměřena a založena na faktech. To znamená, například v České republice máme pravidelné vyhodnocování toho, jakým způsobem vysíláme. Dokonce se měří politické zastoupení v těch či onech pořadech a vytváří se z toho jakýsi celkový obraz. Ten je pro nás samozřejmě důležitý a znovu opakuji, tyto jednotlivosti, třeba i ten váš příklad, by v něm měly hrát jenom dílčí roli. Nemělo by se na základě jednoho pořadu, jedné situace, třeba té vaší, usuzovat do celku. Ale nemůžeme ignorovat diskusi o veřejnosti v tom, že je tu akýsi dopyt po stranách, alebo zobrazovaní a pozývaní strán, které jsou menšinové, které jsou například neparlamentné. Ako to riešite vy, alebo ste to riešili vy, môžete v skratke. Áno, a plus áno. Ešte to doplním jednou otázkou, do akej miery by sa mohli a mali objavovať vo vysielaní rozhlasu a televízie Slovenska okrajové, možno kontroverzné názory. Tak co se týče politických stran, my uplatňujeme takzvaný princip odstupňované rovnosti. Je to něco, co bylo našimi úřady a zejména soudy několikrát schváleno jako postup správný, to znamená, snažíme se ten prostor poskytovat podle toho, jaká, dejme tomu, bavíme-li se o politických stranách, tak jaká ta strana má politický vliv, jaký má dopad na věci veřejné. Jak moc je zastoupena v zastupitelských orgánech naší demokracie, kolik má členů, jakým způsobem promlouvá do veřejného dění. A samozřejmě, je-li to strana malá, nová a tak dále, má menší prostor než třeba strana, která je, dejme tomu, zastoupena letitě v parlamentu a tak dále. Je to něco, co musíme každý den zvažovat a je obzvlášť například před volebním období. Česká televize například před evropskými volbami vydává měsíc dopředu pravidla volebního vysílání, ve kterých i stanoví, kam takové strany zveme. Takže ano, vytváříme například teď před volebním období speciální diskuzní pořady, kam zveme i malé strany, které se například do těch velkých diskuzí z těch důvodů, které jsem zmínil, nemohou dostat. Tu by som iba podotkol, že ta odpověď, kterou si vypovedali, tak byla velmi podobná, co mi napísal náš dramaturg diskusních relací. Tam by som možno iba připomenul, že v období od 1.10.2023 do 7.4.2024 najvyššie zastúpenie mal Hlas, potom Smer, PS, nasleduje SAS, KDH,
SNS a tak ďalej. Takže sú tam všetko strany, v podstate, ktoré sú aj súčasťou parlamentu, ale dostávajú sa aj po určitom zastúpení, napríklad, keď niekoľkokrát za sebou sa objavia v prieskumoch aj strany menšinové. Ja jenom dodám, že samozrejme ze zákona o České televízii, a tuším, že to môže byť na Slovensku podobné, samozrejme platí to, že my bychom měli tu realitu předkládat z nejrůznějších úhlů pohledu, což je samozřejmě i odpověď na to, že i menšinové názory se do takového vysílání mohou dostat. Ale pokud jsou menšinové, měly by menšinovými zůstat. Já občas cítím toho po opaku. Pán Kravčák, zaznieva aj tá výčitka, že máme málo pôvodnej tvorby, že je pôvodná tvorba RTVS nedostatočná. Ja som si našla Radio 9, napríklad každoročne odvysiela minimálne 8 rozhlasových hier s dôrazom na pôvodnú slovenskú rozhlasovú dramatickú tvorbu. Sú tam aj ďalšie možnosti, série rozhlasových polhodinových hier, potom tam je nejaká tvorba pre mladých tvorcov. Dá sa povedať, či máme v tomto rezervy a kde? A toto teda, čo som si vytiahla, sa týka len Rádia Devín, ale teda máme aj ďalšie okruhy, samozrejme, rozhlasové aj televízne. A dvojku s vyprofilovanými blokmi rôznym. Tak. To nebolo, že odvysielame len 8 rozhlasových hier, takže len premiér 8. Tak. No ďakujem za otázku. Tak ja môžem možno, že v tomto prípade skôr tak z takého laického pohľadu zhodnotiť. Keď som sa pripravoval na túto reláciu, tak prebehol som si aj naozaj rozsiahlu záverečnú správu RTVS za poslednú, ktorá bola zverejnená za rok 2022. A tam som našiel údaj, že tej domácej tvorby, ktorá bola vyprodukovaná na jednotke, bola okolo, myslím, 62%, ak sa nemýlim, na dvojke to bolo až okolo 72%. Potom som rozmýšľal, že čo s tým číslom, tak som si otvoril správu Českej televízie. Tá už mala dokonca za rok 2023 zverejnenú, takže možno aj takýto podnet, keď sme na pôde. Ale myslím, že aj my máme už zverejnenú výročnú správu za rok 2023. Ešte sa len bude, ale tam bolo to číslo za celú Českú televíziu 73%. Hej? Takže také porovnanie, že je to takmer podobné, hej? Keď si to zoberieme od tej pôvodnej domácej tvorby. No tak ja v tej diskusii o RTVS, ktorá teda tu je, som nezachytil nejak kvantifikovaný ten údaj, alebo že čo je, alebo ako by mala tá viac tej pôvodnej tvorby, ako by to malo vyzerať. Čo to znamená? Lebo viete, môžeme ísť von, môžeme sa spýtať 500 000 detí na Slovensku, že či si želajú viac rozprávok, slovenských napríklad, alebo domácich kreslených, alebo povieme im viac rozprávok, a ja si myslím, že oni nám povedia, že áno, že želáme si viacej rozprávok. Tak budeme robiť viacej tých rozprávok domácich. Čiže táto diskusia je, ako treba sa o nej rozprávať, ale myslím si, že tie čísla, ktoré tu sú, nehovoria o tom, že by RTVS mala v tomto nejaký deficit, alebo že by niečoho výrazne chýbalo. Hej? Takže toto je môj názor na túto. Pán Machaj, poďme teraz sa pozrieť možno na realitu, ktorá by stála pred rozhlasom a televíziou Slovenska. Ak by sa len zmenil v podstate názov alebo zmenila sa na inú inštitúciu, a vy ste hovorili, že 95% toho zákona by bolo rovnakých. Koľko by vôbec stála takáto transformácia RTVS? Ako by sa dotkla napríklad aj zamestnancov? K zamestnancov ťažko povedať, to neviem. Tam podľa mňa v tých prechodových ustanoveniach nového zákona bude prevod práva povinnosti, takže tie všetky zmluvy prešli na novú organizáciu. Ja len považujem za absurdné, že niečo takéto sa bude diať, lebo samozrejme, jedna vec je vyčísliteľná hodnota takéto zmeny. Ono sa tomu hovorí, že rebranding, čiže musí vzniknúť nejaká nová značka, ktorá bude znamenať zmenu všetkých grafických prvkov, ktoré sú v rámci organizácie. A tu na vlastne viac ako 10 rokov, 12 rokov vzniká vlastne snaha, aby sa ľudia oboznámili so značkou RTVS. A teraz ju vlastne takýmto spôsobom zahodíme. Čiže to sa nedá úplne presne vyčísliť, lebo to je o tom, že akým spôsobom je tá značka v tých mysliach ľudí ukotvená, ako vedia odpovedať na otázky aj zberu dát, napríklad rozhlasových, že ako to oni budú vnímať.
A potom samozrejme aj ten fyzický nový grafický návrh toho rebrandingu. Viem, že Jaro Rezník chcel v roku 2020 urobiť novú značku, upustil od toho, lebo ona by ostala v podstate rovnaká, nezmenil by sa názov a stalo by to okolo 1 000 000 eur. A v súčasnej dobe, čo som ja si zisťoval, tak to by bolo určite drahšie ako 1,5 milióna. Nezdá sa to veľa, ale v tomto rozpočte, ktorý máme, bolo by to dosť tvrdé, i keď samozrejme nie je jasné, že ak sa toto všetko stane, tak vládna garnitúra do RTVS nejaké peniaze vleje. Lebo pán Machala, prepáčte, argumentuje tým, že náklady, ktoré budú stať rebranding, budú podstatne nižšie ako škody, ktoré boli napáchané na národe počas 14 rokov fungovania RTVS. No, ja som na to reagoval v tej diskusii tak, že som skoro teda vstal a urobil som vec, ktorú som ešte nikdy v živote neurobil. Ale je to, svedčí to o jeho mentálnej úrovni a o jeho úrovni, proste ako on vníma celú situáciu. Tu na boli riaditelia, bol tu Jaro Rezník, ktorý bol jasne spojený, tak bol výrazne spojený s istými politickými subjektami, je to povedal aj pán Danko, keď v tej diskusii hovoril, že on jemu určoval, ako kto bude čo moderovať. Takže toto je jeho názor, ktorý považujem za scestný a pre mňa je to absolútny paradox, že človek, ktorý je na ministerstve kultúry, takýto názor povie. A je to podobne, ako keď povie premiér tejto krajiny, že my robíme nejakú ilegálnu politickú činnosť, tak to tiež považujem za absurdné, ale sú to názory, ktoré... Ja len pre korektnosť chcem dodať, že sme naozaj pozývali zástupcov ministerstva kultúry, parlamentného mediálneho výboru a ďalšie osobnosti z politického spektra buď odmietli, alebo nemohli prísť. A túto diskusiu sme pripravovali nie z jedného dňa na druhý, ale niekoľko týždňov. Dopredu. Pán Mrzena, Česká televízia je silná značka, zaužívaná. Viete si predstaviť, že by vám ju niekto zrušil? Vidíte, jediný sa nesmieje. Tak to je asi ta odpověď. Představit si lze ledascos. Některé představy jsou tmavší, černější, některé jsou světlejší. Já doufám v ty lepší, doufám v ty světlé i co se týče vývoje na Slovensku. Pevně věřím, že diskuze, která, věřím tomu, že i tahle debata je toho součástí, že povede k tomu, že i ty návrhy zákona budou zaručovat to, aby veřejnoprávní média na Slovensku měla dobré podmínky pro práci. Já věřím tomu a chci věřit tomu, že nejen pracovníci v médiích, včetně pana ředitele a dalších vedoucích představitelů, ale i každý jeden, kdo v takové televizi pracuje, mají vlastně ve finále stejný zájem jako i politici. Mají jistě zájem o to, aby veřejnoprávní média dobře fungovala, aby plnila svoji roli. Ono se občas stává, Česká televize je toho součástí, že si na význam veřejnoprávní televize vzpomeneme, až když je nejhůř. Typicky to vnímám i v České republice. Obrovský zájem o vysílání České televize a jeho zpravodajství je, když jsou povodně, když se děje něco mimořádného, když byla covidová epidemie. I lidé, kteří se například nedívají každý den na zpravodajství České televize, v takovýchto dnech zapínají vysílání veřejnoprávní televize a spoléhají se na informaci, které tam zazní. Také toto zkušenosti, jak dovolíte, mají ARD, CDF ano, v toto, Německu, ano, které jsou etalonmi naozaj tohoto, nezávislosti. Tohoto nelze dosáhnout tím, že ta média budou fungovat pouze a výhradně v situacích, která jsou nebezpečné. Ne, tam musí být kontinuita a musí i v dobách relativního klidu a relativní pohody fungovat, mít nastavené mechanismy, pracovat tak, aby v situaci, kdy je potřeba se na ně spolehnout a kdy se ukazuje, že se na ně většinová společnost opravdu spoléhá, tak aby byla nastavená a fungovala správně. A já věřím tomu, že tohle je společný zájem všech na Slovensku a věřím tomu, že i v Česku. Takže ta představa pro mě je děsuplná a doufám, že nikdy nenastane. Pán Kamenec, z toho, čo tu zaznelo, o čom sme sa rozprávali, tak možno by sme to mohli uzavrieť otázkou, že či je vôbec teda nutný nový zákon, či možno nie je lepšia cesta novely, ak chceme zlepšovať prostredie média verejnej služby na Slovensku. Toto je otázka čisto politická. Z právneho pohľadu určite nie je potrebné rušiť inštitúciu a zakladať absolútne novú. V konečnom dôsledku, ale je potrebné povedať, že parlament má to právo rozhodnúť tak, ako sa mu uzná za vhodné.
ale ja si ako občan, ako daňový poplatník myslím, že by parlament mal zohľadňovať nielen svoje politické a krátkodobé ciele, ale skôr ten verejný záujem. A ak sa pozerám na to, čo ja považujem za verejný záujem, tak myslím, že zrušenie jednej inštitúcie len na dosiahnutie nejakého partikulárneho cieľu a nahradenie tejto inštitúcie novou, takmer identickou, nie je správnou cestou demokracie a nie je správnou cestou v právnom štáte. Týmto sme zároveň dali aj takú pomyselnú bodku za dnešnou debatou, za tou budúcnosťou RTVS nie. Uvidíme, ako to bude pokračovať. Tých tém, ktoré sme otvorili, je viacero. Každá by sa dala rozdiskutovať samozrejme samostatne, ale je tu čas a priestor pre pozrieme vaše sa otázky. Na to, že čo vás zaujíma. Noel Karan, ako by sa podľa vás mali správať novinári, ktorí majú radi prácu v RTVS a nesúhlasia so zmenami, ale zároveň nechceli by odísť z RTVS? A ja by som to teda ešte aj doplnila, že viac ako 1200 zamestnancov RTVS podpísalo výzvu za zachovanie inštitúcie. Ako sa teda vy na to pozeráte? Ako by sa mali títo novinári správať? Podľa mňa novinárčina vo verejnoprávnych médiách je naozaj zásadná. Je to dôležité a pre Slovensko, aj pre ostatné krajiny. Chcem povedať, že novinári by mali ukázať, prečo nezávislé verejnoprávne médiá sú dôležité. Mali by to ukazovať kvalitou svojej produkcie, mali by to ukazovať rozsahom zahrnutých názorov, ktoré zahrňajú do svojich programov. Zároveň si myslím, že to novinári v tejto organizácii robia. Keď sa robia zmeny, musíte bojovať za to, za čo, v čo veríte. A v tom je takisto akýsi aspekt žurnalizmu. A ak veríte vo verejnoprávne médiá, tak sa za ne musíte postaviť. Je to niečo, za čo sa oplatí bojovať a čo ľuďom hovorím. A čo hovorím ľuďom, chcem povedať ľuďom, ktorí toto sledujú, tak vám to hovorím ako človek zvonka, mimo Slovenska. To, čo sa tu deje, je niečo nezvyčajné, je to veľmi radikálne. Zrušenie organizácie, jej nahradenie, zavedenie takýchto nových kontrol, podľa mňa to ohrozuje demokraciu, podľa mňa to povedie k zníženiu mena Slovenska na medzinárodnej pôde, povedie to k tlaku komisie a takisto to pripraví slovenskú verejnosť o veľmi potrebný prvok demokracie. A možno ešte posledné slovo, a samozrejme, môžeme kritizovať verejnoprávne médiá, s tým nemám problém, verejnoprávne médiá nie sú ideálne a dokonalé, ale ak ich mať nebudete, budú vám chýbať. A myslím, že ľudia sa musia zastaviť a zamyslieť sa nad tým, aké dôsledky, dlhodobé dôsledky by malo to, čo bolo navrhnuté. Ja by som to ešte možno doplnila, lebo ma to tak aj osobne zaujíma, že ako sa pozeráte na ľudí zo spravodajstva, mali by pri tomto stať bokom? Ľudia sú v rôznych situáciách, majú rôznu osobnú situáciu. Nemal by som iba tak povedať, že vy by ste mali stať bokom. Ľudia sa musia na základe vlastnej situácie, majú prácu, majú rodinu, majú zodpovednosť a musia urobiť rozhodnutie tak, ako je to správne v ich situácii. Ale treba povedať, že zatiaľ sa to nekončí. Trošku zachádzame ďalej, predbiehame. Ale čo bude zásadné v najbližších dňoch a týždňoch je, aby ľudia na Slovensku si uvedomili, aké dôsledky toto bude mať a aby si uvedomili, že to ešte nie je dokonané, že je stále čas, aby si vláda vypočula rôzne hlasy, pripomienky, ktoré dostala a zmeniť svoju pozíciu v tejto veci. Tu treba možno pripomenúť, že verejnoprávnosť sa netvorí sama o sebe alebo nie je nadiktovaná, ale tvoria ju zamestnanci Rozhlasu a televízie Slovenska, spolupracovníci, ktorí sú v rozličných tvorivých, programových, obslužných, produkčných a ďalších zložkách. A preto tá otázka znie, že ako sa majú správať aj v takejto situácii, ako sa má verejnoprávne médium vyrovnať s tým, keď časť verejnosti ho považuje za nevyvážené, žiada zmenu napriek tomu, že kontrolné orgány
hovoria opak. Možno pán Machaj? Ja myslím, že má naši zamestnanci, verím, že toto všetko pozorne sledujú a že budú robiť všetko tak, aby naplňali to, čo má naplňať médium verejnej služby, lebo viete, na každú činnosť existuje viacero názorov a nikdy to nebude tak, že by všetci povedali, že to je 100%. No a my naozaj nemôžeme reagovať na informácie, ktoré hovoria o tom, že sme nevyvážení napriek tomu, že všetky racionálne argumenty svedčia o tom, že vyvážení sme. Napríklad aj to, čo sme hovorili, že na Radu pre mediálne služby, ktorý je hlavný regulačný orgán, tak táto rada iba v jednom prípade z tých mnohých, ktoré tam prišli, povedali, že to bolo v nejakom rozpore s legislatívou, dostali sme upozornenie. Takže vykonávať všetky veci tak, ako sa má, a ja môžem, tak jak som povedal viackrát, garantovať, že do poslednej chvíle budem ja osobne a management RTVS garantovať, že tu bude sloboda a nezávislosť a že bude pokračovať všetko tak, aby sa plnili tie vonkajšie legislatívne aj tie vnútorné predpisy, ktoré tu nám máme. Ďalšia otázka je priamo na Petra Kerekeša. Pán Kerekeš, vy určite okrem Vysokej školy muzických umení učíte, tak pardon, aj na Vysokej školy v Budapešti. Sledujete paralelu medzi tým, čo sa deje v Maďarsku a u nás? Čaká nás druhá normalizácia? Ja keď prechádzam cez hranicu a preladím z Slovenského rozhlasu na PTFI Rádio Budapešť, tak cestujem nielen v priestore, ale aj v čase. Lebo sa vraciam do dôb svojho detstva, do normalizačných dôb, lebo počúvam na maďarskom rozhlase iba správy o úspechoch vládnej strany a o zlej opozícii a o zlom západe. To, že či sa to tak skončí aj na Slovensku, či nás čaká normalizácia, ja si myslím, že to záleží hlavne na nás. Všetkých, čo tu sedíme a čo nás pozerajú. Pretože to Maďarsko dopadlo tak, ako to dopadlo kvôli tomu, že keď tá normalizácia začala a tie zmeny začali veľmi podobne ako teraz na Slovensku, si veľa ľudí povedalo, že mňa sa to netýka, mojich relácií sa to netýka, mojich programov sa to netýka, radšej budem ticho. A tým pádom to dopadlo tak, ako to dopadlo. Pán Machaj, krátko už, poprosím. Tam to trvalo 10 rokov a tu sa to chystá za 10 mesiacov, takže v tomto sme veľmi rýchli, áno. Pán Kravčák, ale napriek tomu my sme tu mali niekoľko zákonov o Slovenskej televízii, Slovenskom rozhlase. V podstate boli dobré, ale napriek tomu sme tu mali krízy verejnoprávnych médií, finančné. Mali sme tu krízy, ktoré sa týkali dôveryhodnosti. Ja neviem, boli sme považovaní za médium, alebo aj Slovenský rozhlas, aj Slovenská televízia, ktoré bolo poplatné vláde a tak ďalej. Teda v akom stave sa momentálne my v súčasnosti nachádzame aj v rámci celého mediálneho priestoru, ak by sme to mohli na záver takto uzavrieť túto diskusiu. Stave s vykričníkom, pretože verejnoprávne médium ide, zdá sa, že do otvoreného boja o svoju slobodu. Hej? Čiže je taký, vyzerá to tak, že naozaj vážny stav, ale v minulosti sa, a tak ako ste spomenuli, sa tie obdobia striedali, boli zlé obdobia a prišli potom obdobia dobré, že tá RTVS... Lebo zákony boli dobré, musíme si povedať, relatívne vlastne. No ale to ja poviem v podstate to, čo tu už aj odznelo, že je to naozaj, je to o ľuďoch, ktorí určujú tie pravidlá, ale aj ktorí v tej televízii pracujú a naozaj, no keď to bude treba, tak keď za svoje práva môžu bojovať železničiari, môžu bojovať pekári, tak môžu bojovať aj novinári. No kto bude za tie práva bojovať, ak nie práve oni, za tú slobodu slova, za slobodu vyjadrovania, za slobodu tlače. Takže ja pevne verím, že sa nájde dosť ľudí na jednej strane, aj dosť ľudí na druhej strane, ktorí budú rozumní, zvážia tie argumenty, ktoré tu sú na stole a že toto celé sa skončí dobre. Tomu držím palce. Kofi Annan kedysi povedal o BBC niečo v zmysle, že
A pre Veľkú Britániu je BBC najväčší dar 20. storočia. A v takomto zmysle, ak to voľne budem parafrázovať, tak ja si želám, aby sme sa postupne dopracovali k tomu, že my si naozaj tiež dokážeme na Slovensku vybudovať silné verejnoprávne médium, ktoré je rešpektované a ku ktorému budeme mať úctu a ktoré budeme vedieť spoločne riadiť a nebudeme od neho vyžadovať to, aby nám slúžilo na niečo, ale aby slúžilo všetkým, celej verejnosti v jej prospech. Pane Budrian, ešte na záver také zazneli tu slova o tom, že je to o ľuďoch, o tých, ktorí v RTVS pracujú. Možno také záverečné posolstvo pre všetkých zamestnancov RTVS. Áno, zamýšľala som sa nad tým, keď ste o tom hovorili. A treba povedať, že nemôžeme podceňovať zamestnancov verejnoprávneho média. Sú to skvelí a múdri ľudia, nielen novinári, ktorí sú v centre diania, ale aj tí ostatní zamestnanci. Myslím, že majú veľkú silu. A naozaj majú právo vyjadrovať svoj názor, možno nie vo vysielaní, ale môžu sa týmto otázkam venovať, môžu prosiť rovnosť, transparentnosť procesov. A zároveň je tu toľko spôsobov, ako zachovávať normy a naozaj si treba uvedomiť, treba si uvedomiť, aj keď dôjde k veciam, ktoré nie sú v súlade s etikou alebo vysokými štandardami. Takže môžu napríklad zamestnanci urobiť tzv. Čierny piatok, otvoriť sa, obliecť sa do čierneho a takto protestovať aj na obraze. Takže sú mnohé spôsoby a jednoducho vám chcem odkázať, že buďte kreatívni. Pán Machaj, vysielame pre naše publikum, vysielame pre našich divákov, vysielame pre našich poslucháčov. Posledné vety o užitočnosti média, verejnej služby a ako ďalej RTVS? No, to je ťažká otázka. Ako ďalej RTVS? Dúfam, že ďalej tak, že ostane RTVS RTVS, že to je teda základ, že táto značka si udrží svoj názov a že naozaj presvedčíme všetkých, že svojou činnosťou, že aký má zmysel verejnoprávny priestor. Ja sa chcem z tohto miesta poďakovať všetkým, ktorí tomu veria. Chcem sa poďakovať aj všetkým, ktorí prijali naše pozvanie. Samozrejme, že som veľmi rád a verím, že takáto diskusia napriek teda tomu, čo napísalo Ministerstvo kultúry, malo svoj zmysel. A chcem sa poďakovať všetkým divákom, poslucháčom, ktorí toto budú sledovať. A chcem sa poďakovať všetkým zamestnancom, interným aj externým, a držme si palce. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Otázky diskusie, otázky debaty sme naplnili. Ja teda pripomeniem, že pozvaní debatovať s nami boli aj zástupcovia Ministerstva kultúry, taktiež zástupcovia mediálneho výboru. Ja ich teda v krátkosti zhrniem. Roman Michelko, predseda výboru, podpredsednička Ľubica Lašáková. Taktiež aj Dušan Jariabek, žiaľ teda pozvanie všetci odmietli. Teší nás, že našimi hostiami dnes boli generálny riaditeľ Európskej vysielacej únie, Noel Curran. Generálna riaditeľka rozhlasovej televízie Litva, členka výkonného výboru Európskej vysielacej únie Monika Garbačiauskaite-Budriene. Generálny riaditeľ RTVS Ľuboš Machaj. Z Českej televízie sme privítali riaditeľa spravodajstva publicistiky, pána Petra Mrzenu. Odborníka na mediálne právo Tomáša Kamenca. Dokumentaristu, režisera, producenta, pedagóga na VŠMU Petra Kerekeša.
a pána Petra Kraučáka, vedúceho katedry žurnalistiky Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity v Ružomberku. Ďakujem aj vám. A teda na úplný záver, v posledných rokoch zosilnili hlasy o potrebe verejnoprávneho média. Začalo sa viac, než o tom rušení, hovoriť o vylepšení v programe, o tom, ako sa priblížiť mladým, ako byť lídrom v inováciách, ako aj reagovať na výzvy pre demokraciu, ako tradičné médiá obstoja vo svete, v ktorom bodujú sociálne siete. A sem patria slova ako všestrannosť, spoznávanie samých seba ako národa, ako občanov Slovenskej republiky, podpora súdržnosti a kultúrnosti, čo sú základné body misie rozhlasu a televízie Slovenska. RTVS je tu na to, aby si každý našiel to svoje. Ale bez nezávislosti, ktorú majú zaručovať zákony Slovenskej republiky, to asi nepôjde. Ďakujeme, že ste prišli diskutovať. Dovidenia. Ďakujeme pekne.